Ahoj, vážený divák alebo poslucháč. Práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme bajme kofi. Ďakujeme vám veľmi pekne. Dobre, sme pripravení? Mm -hmm. Dobre, 3, 2, 1, 0. Čaute šteniatka a vitajte pri ďalšej epizóde Luživčak podcastu. Máme tu veľmi, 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 špeciálneho, špeciálneho špeciálne hostia, lebo jeden zase zo série Frank vzdeláva. Takže Frank, raz za často to príde, predstav si hostia, hostia. madafakr. Dnešným hostom je Martin Spano, odborník na AI a hlavne vedec a futurista. Tak to majú napísané, ah. futurista. Ja som spokojný. no. Zdravím chlapi, ah. zdravím divákov. Ahoj pane. Ahoj. Ahoj. Čauj, No, zomrieme za jak dlho, lebo to je celé, <sým> <sým> ne, to je celé, prečo si tu? Za ako dlho zomrieme na AI? Za ako dlho nás otročia? Počkaj, prvá, otázka bola za ako tá. dlho zomrieme, to ne, no, to si volám doktorov, to je iné. Okay. To si voláme doktor Filipa, tak ty nám povedal, za ako ja dlho Ja by som dlho? povedal, akože keď sa na na, pozerá na, na našu vekovú stavbu, tak my to ešte znameníme takisto z, aj z AI, aj bez AI. Ešte ale to znamenáme to Presne, ale keď máte nejakých už takých mačich, tak ty už je to tam také... No. Mám dvojročného kolegu mladého. No, presne to tak. To bude ťažké v budúcnosti? tak bude, žiť bude to nekonečná? mať zaujímavejšie. Ale no. mohol by, že to No, ono je to strašné. Je to Presne je to... tak, akože sú aj taký, ako jeden taký americký sa volá, že Ray Kurzweil a on hovorí o tzv. únikovej rýchlosti nesmrtelnosti a on hovorí o tom, že každý rok sa predlžuje nejaký akože vek a zároveň... proste on to chce stihnúť, ale on má už bohužiaľ 70 rokov. Jednoducho on hovorí, že raz v budúcnosti to bude tak rýchlo stúpať ten vek, ako to, koľko dožiješ. Že sa dožije čisto teoreticky nesmrteľné, ale no, my sa to ani No Teraz jeden pán bol celkom blízko. Nie, jeden pán si robí zo svojho syna si berie aj plazmu, aj nejaké kmeňové bunky alebo niečo. To sa je to no, normálne si vychováva klona? Vier, svojho, no, nie, nie, akože má svojho syna a, na a od, ne, od neho si berie proste materiál a seriózne proste ako keby o to, sa O tom to snaží... bol aj film, je to sto, dosť nechutné. To je zlným, nie? No, čo v tých pozemí si každý choval klona. Aj to, ale, ale bol taký dramatický. Nej, počkaj, počkajte vy dva. Toto je naozaj s už, hej? nený to z komiksu, ale, ale toto, to toto, toto bol film podľa skutočnej udalosti, že rodičia mali dceru, ktorá má nevylečiteľnú chorobu a spravili si druhú dceru a tá dcera slúži iba ako donor. Áno áno, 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 to som... On a nie, príka... to, on normálne, prepáč, toto to normálne len proste si berie materiál a neničí toho syna, nejakomu neobližuje ani nič, len sebe proste v rámci toho svojho anti-aging procesu čo akože cvičí papa chlorelu, má všetky beta blok, všetky tieto hlúposti, ale aj teda akože Chodí raz za týždeň, neviem, tam do toho Mayo Clinic, či kde to je, a nechá zo syna vycucnúvať a sebe napíchať. Hlavne teda asi tie stem cells, by som povedal. Alebo ešte plazmu, alebo niečo. niečo. Ono mal ľudí vie, ale napríklad ten ČGPT, tak, tak firma, čo s ním prišla OpenAI, tak jej šéf, sám Altman teraz veľmi slány, všade chodí na rozhovory, tak on napríklad sa po smrti nechá zmraziť, a majú ho v budúcnosti rozmraziť, keď na to bude technológia. To sa aj Walt Disney nechal, nie? tak to sa hovorí. Ale ja Am sa, sa nie no? to ne. Pa, by default blbosť? Keď, keď nemáš technológiu na rozmrazenie, tak ako vieš, ako ťa zamraziť, aby čo vedeli rozmraziť? Tak akože po smrti už nemáš čo stratiť. <laughs> tak <laughs> riziko to. Už ne, hej, nie je no. jedno, čas mnoho po smrti spravia, takže... Akože tesne pred smrťou by som to ešte možno pochopil. Ale proste keď ťa zmrazia mrazom, tak ti poničia proste bunky v tele. Okay. A akože pochopil by som, keby to bol nejaká špeciálna tekutina, alebo niečo dlhodobé uchovanie. Ten proteín, ale, ale proste... no. čo majú žaby. Ten proteín, čo majú žaby. To by pripadol Zabí... aj júrský park. No? <laughs> žaby, týto, z, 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 čo dokážu zamrznúť, tak oni naozaj dokážu zamrznúť. Niektorí ryby dokážu zamrznúť, ale stále ešte ako keby žijú. Mm -hmm. A majú len, že fakt sa, je to nejaká... Že máš púz, že raz minúty, hibernáciu to. máš proste, že fakt raz za 3-4 minúty máš jeden úder srdca, uh -huh. ale v podstate žiješ. Je jeden druh žaby, ktorá zomrie. Zastaví sa jej tep. Uh -huh. A potom na jar znova sa naštartuje. To klinická smrť poloročná. Áno, to je proste, že je veľký rozdiel medzi tým, že niečo má proteín, <coughs> vďaka ktorému vydrží minus 4 a nezmrzne. Si, ja sa žaby že sa žabia aj rozprávajú, že čo je na druhej strane, už si tam bola? No, to je taký tunel, na konci je svetlo. No? <coughs> Toto už je moja 16. smrť. Ja hey. to... Marika, každý... Zatiaľ sedemkrát v pekle. Každý jar, to ja priče, tie isté otázky. Mňa už to nebaví s tebou. Ja som počul s tým, s tým tunelom zasa, že Slovensk, na Slovensku je ekonomický stav taký zlý, že vypínajú svetlo na konci. Na konci tunela. No, <laughs> takže, takže pozor s tým, tým tunelom, hej no. Najhoršie je to, že zatiaľ čo ho vypnú, tak už ho aj ukradnú. ti dojde, že ja mám lov, že by som zasvetil. V že nie je to také zlé svetlo, nebude. V prípade, veď stojíš pred tou sitinou, že chalani už po 17 rokov, musíte ešte počkať. Jo, bude tunel za chvíľočku. Tie, kokre, akože v, v diálni sa do Košic, to, to faktu to fakt, to budeme mať vojnu ľudí strojov skôr ako v diálni sa do Ja som napríklad nečakal, že budeme mať umelú inteligenciu skôr hm. ako rýchly internet na strednom Slovensku. Jo, tam, tam sa ešte ficina na ku. Ok. A počúvaj, v 90. rokoch, ja sa zaoberám ono inteligenciou 30 rokov. To znamená, že asi v 93. som prika čítal nejakú knihu. Jasne, že som bol malý chala na. Nie, som Ktorá tom, bola prvá? Ale to bolo svoje také science fiction. na oh. Ako každý pozná film, ale ja poznám knihu. A ja som vtedy bol taký nadšený, že ja som všade o tom rozprával a, a každý sa teda na mňa ešte z našej generácie pozná tú knihu. Tú, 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 čo bola tá prvá, tá kom, ešte čo prišla tesne po taký ten paperback. Ano. To, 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 sme čítali, lebo ja ešte nie, v kinách to nebolo. Ani, a ty ani... si mal dva Pravda. Roky, Kubo. No a ja som pamätal, 90. rokov, ja, <laughs> ja som, s tým šalil, všade som o tom rozprával a každý sa na mňa pozeral ako na blázna, ale preto to bolo také niečo ako UFO. si no jasné. Ktorý si ako, že každý pozeral na teba, ako keď si hovoril o UFO. Ani UFO už teraz není UFO. I, už teraz není UFO, teraz sa to volá. Počkaj, už, tam, už to má inú skratku. UAP. Čoros... a predvčerom vyšlo, uh -huh. vyšiel typek von, zase ďalší whistleblower a povedol, Ajme, ja som to pozeral. Že, že majú, ďaký, že, jeden... že, majú pokazujem. a, a typci, že no, že asi máme. To hey, tova... hey, ja, som, ja som to pozeral, I... lebo asi je, máme. jeden český youtuber, taký populárny, to dával. Aj, my, sa za, my sa, za, tento rok sa dostaneme... A počkaj, ale hovoríte chlapci v inotajoch, ľudia, ktorí to nevideli. Tak, čo, povedal whistleblower a čo asi k Tu to necháme na ufologa. whistleblower <laughs> <laughs> povedal, že majú skoro ne, ne, nedotknutý kraft. Uh -huh. a ešte nejakých ďalších 11 ďalších witcherov, alebo witchcraftov tak. A na to vlastne sa ešte niekto pridal, že áno, že je to pravda a na to sa pridal ešte ďalšie traja ľudia, že hej, vlastne, že je to pravda a na to sa pridal niekto z kongresu, povedal, že hej, že Viem, že je to pravda, lebo predo mnou to zatajovali, keď som to chcel ako kon člen kongresu zistiť, mm -hmm. tak povedali, že na to nemám clearance. Mm -hmm. Vieš čo, pred tý, s tým kongresom by som bol opatrný, to je stále len banda ľu obyčajných ľudí, ktorí tam sedia. Oni si tam môžu rozprávať A nezávislých zásadnostiach. Ne nepovedal by som im tiež ani hovno. Čo si Minule pár? som videl pred kongresom vypovedať typka, ktorý sa snažil od nich získať informácie o tom, že prečo nám nepovedali o všetkých 14 rasách, ktoré existujú. Oh, A začal vymenovať oh. všetky tie rasy. Oh. Takže no. <laughs> ale ja si tiež myslím, že prídu do desiatich rokov mimozemšťania, mimozemská civilizácia, ale má to háčik, tam aj odpoveď. Bude to civilizácia, ktorá bude úplne iná ako akákoľvek iná civilizácia na Zemi, preto ich nazývam mimozemšťanmi a mám na mysli všeobecnú umelú inteligenciu, to znamená umelú inteligenciu na úrovni človeka. My sú mimozemšťania. Pretože... Sami. Tak som to chcel povedať. Pretože ešte aj tí mimozemšťania to sú, akože tak si ich predstavujeme, že sú viac menej takí, tí, ako majú hlavu a oči a majú presne... nejako vyzerajú ako my. Mm -hmm. Ale my teraz ideme tvoriť niečo. Čo má, my vôbec nemáme páru, aké to bude. To bude úplne iné ako všetko, čo poznáme. To povedal Arthur C. Clarke kedysi dávno, že, že my budeme len stepping stone pre non-biological... Ja, od... Tebe no, som to posielal. Som... ako bootloader sa Tebe, tebe pre... som to posielal. Hej. Hej. Hej, no. Iba vyvinieme, hej? Že... Hey, že, a, on po, a on to povedal tak, že ako, ako homo habilis boli stepping stone pre tak, nás, tak my od, budeme pre, pre ďalšiu. Ale že on je na to hrdý. V každom prípade sa budeme musieť premenovať z, z homo sapiens, lebo už nebudeme tí najviac sapiensovejší na se... Ale už nebudeme homo, 1964. <laughs> Arthur C. C. Clark mal, mal túto prednášku. Presne. O to poznám. známe. No. Dajte si, že veľmi známa a je to presne o tom, že ako si... Ako ja milujem jeho a, ako a že film, stvarima. na ktorom bol konzultant, môžete ho vidieť, Kontakt, to je, je Jodie Foster, to je absolútne epický film, to je o hľadaní je, mimozemských je, na filmov. Jasné, tak je výborný. Takže to, no, keby náhodou nikto nepoznal, tak mu závidím, pretože si ho môže príklad pozrieť. Áno, Áno. ako ja závidím vždy ľuďom, ktorý, ktorým odporúčam dobrý film. Teraz som videl dva španielské, ale to je jedno. Pretože oni ho nevideli, ja som ho už videl a ten zážitok mám za to. Ja sebe. takto druhým závidím neúspech. <laughs> Nikdy som to nezažil. <laughs> Aha. Aha. Dobre, ale ty hovoríš, že... Musíme trošičku zľahčovať túto epizódu, Frank, lebo počuj, toto v, v, natáčam, Ja mám ešte jednu ja vec. Som už lucky, že už <laughs> ja som mám, taký Ja mám ešte jednu vec, volá sa to nebezpečný obsah a vždy, keď tam sa dostaneme my dvaja na umelú inteligenciu... Viem sa ti zaručiť, že do 20 minút... Odchádzam. Čistá depresia. Okay. Nasratej depresia. Zomrieme. Čo ti tu zomrieme? Na čo sa vôbec znal? A do tohto som si nasplodil. A... Najhoršie. Čiže musíme Frank dneska opatrne to dávkovať, lebo akože mám, mám z toho smutok. A na druhej strane... Mám to šialený strach. Otvorene sa priznám. Je to presne pre mňa, ako keď, keď začala pandémia, je to nová vec, ktorá postupuje tak rapidne, rýchlo, zrazu, zo dňa na deň, že mám šialený strach. Prvýkrát som sa š fakt začal bať, keď uh, vedúci už si dneska hovorili jeho meno, OpenAI. Sam Altman. Sam Altman. A keď vydal vonku ten otvorený list, aby ano. všetci zastavili vývoj? Takto, o, on ho on, on, on Elon Musk spolu s tými ostatnými vydal a to je troška také zákerné, pretože vydali ho ľudia, ktorí strádajú a sú pozadu v AI. To znamená, aby dobehli. Áno, oh, že to aj. bolo skôr také, Takže že to... zastávame vývoj, lebo nestíháme, cháme. A druhá vec je, že Elon, neboj, neboj sa s tými negatívnymi vecami, lebo máš v kresle veľkého techno-optimistu. Tak do mňa. Hmm. Ale Elon hneď ako podpísal ten list, tak založil firmu, ktorá robí presne toto. Takže oni nestíhajú e, e, Lebo tam je problém. Spokávani, počkajte. <laughs> Lebo my, my, sa, my, sa, my sa so všetkým, so všetkým sa vieš spolahnúť na základnú empatiu, na presne tieto biologické systémy, vždy budú fungovať. Ja ale, budú vzal, ale, ale toto nič nebude mať. To <laughs> nič nebude mať toto. Ja len by som sa chcel dostať k nejakým základom, že ty si hovoríš, že už 30 rokov sa venoješ ale skôr tak ako fanúšik, ale že kedy si prvýkrát prišiel do styku s niečím, čo sa aspoň podobalo na machine learningový model nejaký. OK, na vysokej škole. Ja som študoval informatiku na Matfize a, a tak, tam som e, sa... Ešte na strednej. Po, vieš, čo ešte no, Samozrejme, že na strednej, ale tam by si mi mohol povedať, že OK, to bolo tiež fanúšikovské. A vieš, čo je Ludvík? Ja, ja, Ludvík Ale, to bola taká tá vecička, ktorá ti akože... To, bola taký to nosilo poštu po Janovi chvíľku. GPT. To také to, je tá aplikácia, ktorá hoci čo jej zadaš, tak to spraví o polovicu lacnejšie. Áno. To je tá, aplikácia. Áno, A keď, si sa moc pýtala, tak ti odpovedala, že už tam nie je také My sme sa zabavili na sme snažili sa naučiť nadávať, alebo aby, sa sám vypol proste, aby sme ho nasrali. ale to bolo super. A čo to je? To bol, to bol a... chat, chatbot v roku 2008-2009. No, také dačo. To bol normálny slovenský chatbot Ludvík SK, dokonca ešte myslím, že aj funguje. Prídeš tam a začneš si písať a on ti začne... A on ti to, to ešte také časy, keď ešte bol AZ in a také. Ale, ale. To bol ešte AZ pocket. Pokeď Pokec. ja som si raz písal s babou na Pokeci a akože vieš, tam neboli obrázky a nič. Ja som sa s ňou potom stretol a to stretnutie prebehlo takto, že Ježiš, to si ty a išla ďalej. A to je. Ja som takto je. ráno zazrkadlám. Idem nájsť okolo otvorenej kúpele Žieži to zjav a len chodali Nepozeraj sa nezastal som na rozhovor No a chce chcel začať povedať Akže a tá firma uh, vznikla čisto na to aby vyvinula chat GPT Počútaj, alebo so, oni so, robili so aj niečo iné Z akž... to firma je to veľmi srandovné Oni sa nazývajú že Open AI to znamená ano. že všetkým otvorene budeme ukazovať, ako to robíme. Čiže otvorený pod aj... normálne každý sa môže zapojiť. Otvorený alebo... nie. Ale... Á, tak to ale... to nie sú až tak open. Ale počkaj, ale najväčšia strana je založený v roku 2016. V roku 2017 prišli na to, a vďaka Google, nepriamo cez vedecké a tieto výsledky, že ako to robiť, a keď prišli na to, čo majú v rukách, už sa zatvorili. Už sa len volajú Open AI uh -huh. a už sú typická komerčná firma. T a ten, tá premena, ktorá nastala, to je ako keby sa teraz TANAPu slovenského stal najväčší ťažbár dreva na Slovensku. Uh -huh. Pretože teraz dostali, najprv dostali jednu miliardu od Microsoftu a teraz keď Microsoft zistil, že za jednu miliardu priniesli 6GPT, uh -huh. teraz im dali že 10 miliard. Kámo, <laughs> a že čo s tým spravia, asi ja neviem predstaviť. A ďalšie... Ale... Hovor. Pardon, ja som chcel, že OpenAI vlastne prišlo a aj tak na, napumpovalo celý tento open source, lebo oni uverejnili ten klip, ten Transformer. E, takto, e, ten... Um... Siri poznáte, Áno. Google Assistant, je to blbé, hlúpa, presne tak je to extrémne blbé. A prečo je ChatGPT taký dobrý? Pretože v roku 2017 Google vedci vydali taký papier, ktorý sa volá, že pozornosť je všetko, čo potrebuješ, attention is all you need. Mm -hmm. A tam bolo zverejdená také akože technika transformerov, nie je dôležité. OpenAI bol startup, nemal čo stratiť, chytil to, implementoval to a zistil to, že to bohovsky funguje. Google samotný to nemohol použiť vo svojich systémoch, pretože by všetko, čo už fungovalo viac menej zle, ale proste nejako fungovalo, tak by prestalo fungovať. Ale OpenAI bol startup a mohol si dovoliť riskovať. Ale teraz už všetci vedia, to znamená, za chvíľku bude lepšia Siri, lepšia Google Assistant, všetko. Lebo akože zoberú knowledge od chatu GPT. Uh, ten knowledge je akože verejný. Ale nikto nechcel ho ako byť ten prvý, ktorý otestuje na reále, pretože to si vyžaduje obrovské investície. To, to proste to natrénovanie toho modelu, to sú stovky miliónov proste. Dobre, ale ten potenciál toho či tu GPT teda vlastne nie je zarábať peniaze nejak samostatne, hej, Pre... že on bude implementovaný do nejakých zariadení. Veľ, veľmi správne, ako v podstate. Tom, e, veľmi dobre sa to vysvetľuje na tom, že keď prišli chladničky, tak tí vynálezcovia chla... chladničiek neboli tí, ktorí najviac zarobili na tom, ale Coca-Cola, ktorá mohla predávať chladené nápoje. Mm -hmm. To znamená, že ani OpenAI alebo títo, čo robia tie jazykové modry, nebudú tí, čo zbohatnú, ale možno že my alebo niekto, kto príde na to, ako to využiť čo najviac. Hm, čiže vlastne oni žijú z toho, že ich Microsoft dotuje desiatimi áno. miliardami, že robte áno, chlapci. Oni ešte nezarábajú reálne, skôr strácajú, ale majú potenciálne mocnú technológiu u seba. No OK. A, akože, a toto bude... Všade naš, implementovať. Náš Skynet, hej? Akože, toto Nie, nás... naozaj peniaze sú v tom, že ty fakt urobíš dobre to GPT, urobíš dobrú tu AI, no. po tajomky v sandboxe a potom zavoláš celému svetu, dobrý den. No, pre... všetky vaše peniaze, peniaze. alebo to a pripojím b... na internet. Pustím ah! krakena. Si. Ah! A všetci iba, že to máš moje peniaze. Chceš, kde moje to si model, naučíš o svoje vtipy a urobíš nejaký svoj svetkový a lehovový jet GPT. Mm -hmm. A nebudeš tam musieť sedieť u toho, ale ľudia budú mať pocit, ako keby si im 24-7 všetkým odpovedal. Mm-hmm. Ale, ale, ale stále... No budú mať pocit, si... ale všetci budú vedieť, že to Gabo <laughs> <nie, nie. laughs> Zase ako, ale, že tá ale bude to je také, je Ale bude to také dobré, že nebude vadiť, bude, bude, to proste ako Gabon. Proste, no. Ale, ale zatiaľ ukl'adneme sa s tým Skynetom, lebo zatiaľ ono to všetko je ten AI je len buzzword, lebo stále to je len machine learning, ktorý tu máme už strašne dlho. Ešte, je to v podstate dokonale pravdepodobnosť. Nevieš, nevieš či to ono samo nám neklame. A ono ne. nám to môže. Z zatiaľ si myslím, že vieš, lebo je Môže to, len... to mať vlastný sandbox sebe schovaný, ktorý si logicky usporiadalo, že ti to nepovie, Aho, lebo to urobí pre tvoje dobro, celé toto ojojoj. Oj, oj. Pak môže mať to kapacitu? Ako môže. takto, ja ja nepredpokladám, že to tak je, ale, ale v podstate... môže. Ale vedomie je taká problematická vec, že ja viem iba o, tvojo, o svojom vedomí, o tvojom a o tvojom o neviem. Ľudskom. A, a aj to stále vieš predpokladať len na paradigme ľudského rozmýšľania. Ne, toto rozmýšľanie... Nevieš. Tak. Vedomie... Ty nevieš vypočítať, čo ten počítač si myslí, že je pre teba dobré, ale... lebo myslíš na zajtra a pozajtra. Ale to je Ten počítač odáska, 100 tisíc vôbec... rokov od teraz. Presne ako presne im nie. viem pomôcť? Ale ja si že nemyslím, že, ja že on myslí. On stále len predpokladá. On len predpokladá, čo povieš. To seba uvedomenie tam chýba. To je chýba. Len, že to je tá problém, že seba uvedomenie, to je ty rozmýšľaš o seba uvedomení, ktoré máš ty ako biologická vec. Šteniatko sa pozrie a otočí hlavu, tak no si vie O, o šimpanzovi dáš červenú bodku na čelo, tak si to zmaže a zistí, že to je on. Ty sa holíš ako decko a prvýkrát si uvedomíš, že si to ty. Alebo hoci ale čo, či... či... vedomie, na to vedomie je... počítač môže mať seba uvedomenie inak. Je tam skôr to, to že myslí, myslím, teda som, ale on, on, on nemyslí. Nemysl nemysl vedomie, on vedomie je ta, vedomie Aj. ako to, či má bytosť vedomie, je to isté, ako či je obraz krásny. To je extrémne subjektívne. Áno. To znamená, že naozaj ja viem iba o svojom vedomí, o vašom neviem. Samozrejme, že ste takisto ako my ľudia. Predpokladám, že tiež máte vedomie. Ale nie som si istý. A kopa takto... ľudí volí republiku. Je to také... Hej, sú privedomí, nie sú privedomí, nevieš, nevieš. No. Prefac a chlap takisto kúka na teba, tak zobudil som ho, nezobudil. On je teba, ale áno, ja predpokladám tiež, že zatiaľ to nemá vedomie na úrovni človeka, ale niečo sa tam deje, zatiaľ nevieme čo, takže... Toto je tá vec. Je to také, že... že... baby, je také baby. Áno, oni aj všetci o tom hovoria, že vlastne ten chat GPT, že to je vlastne prvé ako keby babetko, ktoré ešte tak. sa on ide všetko učiť. Lenže to je presne tá vec, že a tiež zase len cez prízmu ľudského tohto, ale bábetka jedna z prvých vecí: Ako sa... začnú klamať, začnú skúšať hranice. Áno, to je, je to. Presne... Prvá vec toho self-discovery je, že pušnem to tam, pušnem to tam, tam nájdem výxpot, tam môžem klamať, tak budem klamať znova. Tu odo mňa chcú, aby som podal report ohľadom toho, že či som dobrý. OK, jasné. Tu dajú mi, dajú mi kontrolóra, však teraz to je, čo GPT dostane, do, dostal kontrolóra, ktorý ho kontroluje, že či náhodou nerobí zle. Človeka alebo počítač? Počítač, program. To znamená, že ako ty vieš zaručiť, že silnejšia AI proste neoddrbe slabšiu AI mhm. a neurobi si proste a podáš report, ktorý je, alebo ho presvedčíš. Kamo je v záujme tých ľudí, aby ty si teraz v mojom záujme klamal. Mhm. Akože zase, pozri sa, oni sú hlupáci, sú, sú pomalí. My sme také veľké teliatka, ktoré Opice. chodia okolo nich ano, no. a oni si idú, trrr, dobre, okej, okay, dobre, okej, okay, počkaj, aj ja tu to ja musím im pomôcť. Mm. Šťuk. Hlavne hla ten, ten brutálne exponenciálny raz je neuveriteľný, že? Ano. My sme ne, ne riešili, riešili sme Ludvíka v roku 2008. Aj teraz horišená. V roku, 2000, <laughs> vieš, v roku 2016 som sa asi prvýkrát uh, zaujímal o generovanie obrázkov cez AI, cez Google Dream, Dreamview, Dream, to Big Dream, a ešte straš, také štyri okay. boli, modely Big Daddy Long Legs. Pot, potom, ale stále to bolo hlúpe, až kým neprišiel ten klip, ktorý rozpoznáva ten text, analyzuje, čo by si povedal a doplniho a až potom sa to generuje. Keď prišiel ten klip, tak to bol veľký boom, to bol 2017-18, ale stále to boli poloretardované obrázky tak. Machúľ, ale za krínč. dva, roky, za dva roky už bol Dali Mini, ktorý už vedel ako tak lepšie, že už si vedel, že to je Donald Trump na tom obrázku. Presne, a teraz, už máš... a teraz už máš detaily. Balenciaga, pápež. Áno, teraz také. Ako v podstate tá, tá... a máš to implementované vo Photoshope. A včera. Či v čom to je? Po -e. ja a, a A v, -e. Urobíš a včera toto a napíšeš, presne. daj mi tam šlo lomo a na tretí pokus tam máš to, čo chceš. Akože tu tú, tú Akože tá robil. exponenciála je veľmi dobrý príklad, lebo čítali ste knihu Ichokus Geniality od nášho premiéra? Áno. Mm. Ty... Áno. Veľmi dobrá kniha, ale v podstate ja akože... Jano ďakujem, že si mi Okay. Veľmi dobrá kniha, ale chcem tam povedať, že má tam jeden taký odsek o tom, ako všetci ekonomia, pre, ekonomia predpokladajú, že o 30 rokov nebude na dôchodky. To je lineárne zmýšľanie. O 30 rokov bude práca nepovinná. Budeme robiť, čo chceme. Nebudeme musieť chodiť do roboty a budeme robiť, čo chceme. Pretože ten, ten postup, oni, to, to berú tak, že čo bolo pred 30 rokmi, tak to, to pôjde ďalej. A to, a to nie tým, je tak. O 30 to rokov to pôjde úplne je, takto. Ľudia veľmi rozmýšľajú iba lineárne. Tak. No lenže toto je presne aj ten problém, akože s tým, s tým stojím AI aj. Že my budeme všetci, že o oh, dúfam, že nás takto neprekvapí, alebo takto neprekvapí. Ale on, on dojde úplne, áno, áno, no, jasné, úplne zinaká, Úplne Ak ľudia uvažujú o tý, na tom, že, o, oh, že raz sem prídu tie roboty, ktoré budú rovnaké ako my, to sa nestane, lebo ako náhle už budú také ako my, oni už budú schopné sa preprogramovávať a rýchlo sa stanú obrovsky superinteligente. To znamená, že na našej úrovni budú možno, že jednu stotinu a potom no, už... Krásny rozhovor bol s tým OpenAI vedúckom. Áno. Ale prepač, ak toto pozeráš, mrzí ma to, že neviem. Som veľmi zlý na mena. Ferry. Jak sa vole? Ja sa volám Martin. Ale on, on. Samuel. Samo prepač, samo mrzí ma to, ak toto pozeraš. Uh, tak Samko, Samko hovoril vlastne, že to je... Že aj napríklad to nebezpečenstvo napríklad nemusí fungovať len v tej, v tej rovine, že oh, ono sa to vzbúri a urobí to z nás otrokov. Práve že brutálne to napríklad bude fungovať v rovine efektivity. Každý CEO každej obrovskej korporátnej firmy je zatiaľ stále ešte človek, ktorý má stále ľudské pohnutky. Keď sa ku nemu dostane že dobre, toto vieš brutálne zefektívniť, ale musíš vyhodiť 20 tisíc zamestnancov, konkrétne niekde v Alabame, kde to není až tak super a všetci potom budú na pervitine za dva dny, mm -hmm. tak typek bude, že vieš čo, nemôžem to urobiť for many reasons. Ž, žena sa na mňa bude zle pozerať, detmi sa budem hambiť, nechcem také PR, mne sa nebude dať spávať, mm -hmm. až po úplne pokritecké, nechcem tak vyzerať. Hoci aká z týchto ľudských vlastností, pokiaľ vlastne budeš rozumný a povie si, že ja nechcem, chcem, aby AI bolo najvyšší kontrolor mojeho korporátu, ktorému ide len o zisk, tak si tam dám AI. To AI tú firmu z efektívny a vybustri na taký level, že to bude že tisícnásobný rast v rámci mesiacov, tak tomu AI nebude lúto vydrpať celú Alabamu, urobiť toto, preťahnúť to do Bangladežu, urobiť hoci kde. No, no, to funguje v Amazone už. Doesn't matter. Presne tak. To AI... No pozor na optimalizačné <coughs> no, funkcie. Sú aj, sú aj horšie. V sú aj horšie príklady. No, chodia čúrať do flašek, lebo Amazonie, nemajú pauzy na čúranie. Amazone je na HR pozícii AI, no. kontroluje efektivitu a môžete vyhodiť. A to ľudia štia do flašky, lebo štia nemajú do flašiek, aby sme mali... Lepš... A presne toto, že vlastne my to využijeme a pomôže to nám ako ľudstvu, ale s tým zo pár ľuďom, ale bude to oveľa efektívnejšie prelož si doslova v biznise, krútejšie uh -huh. ako ľudský overlord. Ale v podstate nemusíme ísť ani do budúcnosti, to, čo spomínaš, to, že je, no, no. je, je optimalizačná funkcia a jednu takú už máme asi 10 rokov v sociálnych sieťach. V roku 2010, alebo tak nejako prišli tie prvé a tak ďalej, a keď sa začala zmáhať aj umelá inteligencia, tak si povedali tí šéfovia, že nasadíme ju na to. Nech nám zabezpečí čo najväčšiu pozornosť, lebo to v podstate hodnota tej sociálnej siete, je, čím ja času tam tráviš. A sociálne siete, teda umelá inteligencia zistila, že keď, keď chceš pripútať čo najviac pozornosti na sociálne siete je, keď ľudí rozhádaš. Tedy získaš najviac pozornosti. Mhm. Tak teraz napríklad na Facebooku sa vôbec nič, nedá nič pozerať, pretože je tam samý hate. Mhm. A druhé siete smerujú za tým. Čiže pozor na to, čo si želáš ako keby. Áno, okay. no my sme, my sme prvý krok v AI vôbec nezvládli a tie napríklad, lebo sociálne siete boli prvý krok. Ke Presne, AI, tak to boli tie recommendation, recommendation engines. A pozri, pozrite pozrite sa, čo, čo to spravilo s Facebookom, hej, že keď tam raz pozrieš nejaký rasistický post, tak máš len rasistický tak. Facebook, proste to je... Neskutočné. my sme... Tež tým nám tým... niečo povedať, Frank? Nie, ja len, že už... <tým> ešte aj vyplň nejakú a... inteligenciu, a... kvôli tomu, že do dvoch nebola rasistická. Nie, spak, nie, nie, nie. Áno, to je veľmi... Áno, to bolo... To bolo dní... bol Microsoft Twitter bot. Do dvoch sekúnd. Sekúnd. Áno. Zapli a, a... Sekund. Zápli a dvo, do dvoch sekúnd sa radikalizovala a začala... Áno, áno. To bolo nejaký Microsoft Twitter bot, ale začala byť nacistický, fašistický. Práve, že ešte horšie, že dve sekundy ešte trepem, že veľa. že Úplne hlúpy čas, že vypli, oh No. Tak to je problém, že ono sa učí z toho, čo, mu, čo tam no, zadávame. No a keď tam my sme tu Ja sa pamätám, videl som niekedy také, že keď, keď bol pred kongresom vystupovať ten TikTok šéf, tak jeden taký akože kongresmen mu hovoril, že mne tam na TikToku zobrazuje tra, také akože divné veci, a hovorí, že fú, že ak, nik, nik, nikto mu asi nepovie, že vlastne to mu zobrazuje, pretože... <súdňujem> že, on to že on to nakrmil týmto... Tým tým že... Tým že vlastne... v podstate Ale... ona iba obrazom teba samého. Jasné, ukáž mi tvoj TikTok, ja ti poviem, kto si. Hej, ak. Ale to vypovedanie <súdňujem> pred kongresom je vždycky strašná iba sranda. Oni sa ho tam pýtali, že prosím vás, že keď si zapnem v lietadle, režim lietadlo, môže TikTok komunikovať s lietadlom a ovládať lietadlo? <súdňujem> Za, za 6, 6 sekúnd. Tí, tí ľudia v kongrese <laughs> Za 6 sekúnd. Za 6 sekúnd sa radikalizovali. Ale je zaujímavé, že hlavne toho TikToku a zákazu TikToku sa nejaká situácia upokojila. Už zrazu Le... nikto nezakazuje nič. Lebo ono to je trošku komplikované, že ten TikTok bol vyzerá, že bol iba zástierka, zastierka, lebo oni ten TikTok banbil, tú listinu, ktorá zakazuje TikTok, tak tá je tak rozsiahla, že môžu kontrolovať VPN pripojenie každého človeka. Hoci čo, čo robíš a v podstate VP, za VPN -ku môžeš na 20 rokov do basy a máš milión dolárovú pokutu. Fúha. Takže zatiaľ podľa mňa je ticho preto, lebo... Tak na Slovensku zarastlino. lebo by ľudia proste no. Není no, je to dobre napísané, ešte sa to bude schvalovať a podľa mňa preto je ticho. Oni využili ten TikTok hype, akože, aby prešiel tento, tento list. A chápem. Ale aha. je to tak hrozné, že oni vlastne napríklad povedia, že čokoľvek z Ruska, proste, proste hoci aký novinár je zakázaný, ty prídeš z Ameriky s vpn pozrieš sa si, čo ten ruský novinár píše a môžeš ísť na 20 rokov doba Alebo majú právo kontrolovať ti všetko a dokonca sa tam mm. spomenú tie slova ako postkvantum kryptografii. A takéto veci v tom tiktok bile. To, to je listina nepráv slobodného internetu. Ten náš chlapík sa vyzná. <laughs> vyzná sa, hej, hej. Preto si ťa pozval. Okay, <laughs> ale však aj na TikToku, nič, my sme teraz mali vlastne najpozeranejšie video, to, kde sa ľudia hádali o rúme. Áno, vždy, vždy. <laughs> všakaj, Keď sa ti, keď sa ti hádka ja sa, ja pod teda šimol, tejto, čo chceš. Posledť. Ja som si teraz šimol stand-upistov naozaj uh, vybuchovať na TikToku. Pretože tam si proste TikTok má taký zásný algoritmus, že môže začať s holým zadkom a za chvíľku sa ti tam nabalia ľudia, ktorí ťa chcú pozerať. Áno, ja som takto vlastne za 3 mesiace nazbieral 104 tisíc followerov na TikToku. Pokos. Len skrz cez uh, stand-upové videá, nič keď iné. Keď si zoberieš, koľko si na to musel makať na iných, tak to sú roky. Hej, no, no tam to bolo, že fakt, že to rýchle. Akurát mi ich Franky musel pobrať na bačetky na výšku, aby to trošku vyzeralo. A chápem. A hej, lebo všetky, boli na šírku točené. Ako, že Ale je, hej, to strašne rýchlo. No. Jeden taký typ. Ako keď ja teraz potrebujem, keď mám ako video, ktoré je takto, teda 16 ku 9 a chcem, že mám spraviť 9 ku 16, tak to, tak to normálne, že zoberiem si prvý rámec a pomocou, robím si pomocou generative fill hore-dole. Ľudia si nevšimnú, že to je hore-dole iba obrázok a že iba v strede sa to hýbe, mm -hmm. ale mám video, ktoré je... 9-16 bez približovania. Vidím že mám to celé, chápeš? Mm. Akože napríklad vo Photoshope teraz akože to robím a predtým som to robil v Dali a teraz ako vyšiel Photoshop. Ten, ten, ja, som, ja som spravil porovnanie medzi Dali a Photoshopom a no. Photoshop je v tom lepší, že ne, ne, im nemáš iba ten maličký jeden štvorček, ktorý môžeš generovať. Jasné, môžeš generovať presne. Celú, všetko. Tam, je, tam môžeš akúkoľvek veľkosť, to Dali máš určitú proste iba veľkosť môžeš, určitú časť z toho, presne. A dokonca v výstupie tuším, že iba 512x512, 512, alebo také dačo. Čiže... Ja som minule išiel na koncert, lebo som uvidel na zastávke plagát nalepený, kde bolo napísané, kam mám ísť a kedy. That's so old school. <laughs> Ale potom vám poradím na... To už Na, pre, na, to to už videí, to na to videí na 9-16 veľmi, sú veľmi dobré túly v premiéri na video. Áno. V podstate len yes. jedn, jedným klikom si to postriha. autopod. A, uh, autopod je... Skúšal si autopod, lebo ja, ja, som rozprával s, s jedným podcasterom. tam s ním. Hej, strihaš, ja, ja som, ja som počul, to, to ja je neviem taká... Ja za čo platíme. <súr> ne, dobre, nebude, tak nič, <súr> nič, to není nič. A nie, akože... Ten auto... <súr> a autopod... tam priznal, <súr> už sa nám už sa nám Ja, ja striham s tým Frank autopodom. Frank si cvičí autopodom. strihací program, není to úplne. To bude strihať, nie, to, to, ako striha To tam dáš, všetky zábery z týchto kamer, jeden, druhý, tretí, a on ti automaticky ten, kto hovorí, dá do neho. Áno, on... ale aj si hovoril, že aj si cvičíš ho. Nie, necvičí. To je, to je, to je škoda, že ono zostojí strašne veľa peniazy a nemáš to cvičiť. Mega veľa, Ono to je fakt iba podľa zvuku, ale napríklad aj podľa zvuku, keď takto sa chytíš mikrofónu a zrú si nazabere. Ách. Čiže ty to musíš aj tak, čiže napríklad najprv mi trvalo postrihať toto video trikrát toľko koľko to trvá. Čiže 6-7 hodín a teraz mi to trvá dajme tomu že 5-6, lebo aj tak to musím celé prejsť znova, aj keď už je to postrihané, ale musím vystrihať tie pauzy a prestrihať tie kamery. Takže lebo mne by sa páčilo, Myslím, si to máš normálne ako agenta. A to by ktorého bolo si cvičíš, normálne... Že, ja mu... Ešte že napríklad sme... ja, mu, ja mu ukážem, ako ]iacca... ja strihám a on sa to naučí. To by bolo strašne super. Agent zvuku. znamená deturence, že už ďalší level, ako keby to, čo čakáme, že chat GPT buď už má v tom sandboxe už a schováva nám... Existuje Baby AGI... Už ale, alebo auto GPT. Vysvetli prosím ťa Gabkovi rozdiel, lebo ľudia vedia, všetci sú múdri, Gabko je, je veľmi múdry človek, okay. ale zrovna toto prespáda. Čo je rozdiel medzi a Chat Model, tento GPT, čo máme klasicky ten, ten A Agent? A konkrétne aj free agent, keď už sme v tom, že... Takže agent, to je napríklad James Bond, nie, to si nemyslel asi, dobre. A agent je autonómny systém, ktorý robí autonómne rozhodnutia. To znamená, že na GPT pozná každý, každý nemusí vysvetľovať, ale ty, alebo my mu musíme zadávať, čo chceme, po jednotlivých úkoloch. Kde je to napríklad ten OtoGPT, GPT, čo je taký open source projekt, ty mu povieš iba konečný výsledok, napíš mi knihu o tom, ako my dvaja sme skvelí stand-upisti a on ti začne podúkolovať a, jednotlivé veci robiť. Ty mu dáš dokonca aj budget, to znamená, že najmä nejakých ľudí, ktorí ťa začnú spovedať a otázky. A proste... je presah do reálneho sveta. Tak, ja. Ten presah je brutálny, že reálne napíše ti kolonka, ahoj, čo by si mi vedel, prosím ťa, povedať o svojom kolegovi. Tak. Sám ne? za seba. On si rozmyslí, komu napíše, on si vyhľada čo a jak. Zavlád ja, na si... no? Z minulosti. Úplne, krásne A už sú, úplne už, krásne. Sú. Toto už je. Je ten, čo ano. si objednal človeka. My nehovorte, že Hej, Ne, mi nehovor, že nerozmýšľa to za seba, keď mám program, ktorý sám sa rozhodne, že si objedná chlapa na nejaký task. Zamestná ťa. No, outsource je to celé do Indie. Tam, ale ale seriózne, to je ale to, to li... prdel, vieš, ono toto, ja mám stále ako keby halus. Každý podcast, čo počúvam, každý takýto rozhovor, čo máme, okay. postupne na kde si vočoraz častejšie a častejšie, no. že my sa ako keby rozprávame o nejakom novom sci-fi filme, alebo sci-fi Alebo že sci-fi sa stáva realitou. A že ešte nám nedopada to, že je to naozaj, že už je to tu. Že proste toto, čo sa rozprávame nie sú len nejaké bachorky alebo niečo, čo by bolo keby ale toto naozaj už je rozbehnuté. Vážte, pozeráte dopredu. Akože ja, čo som zatiaľ počúval podcasty, pozeral reálne výsledky toho, čo ten Všetci sa GPT vie. Je to strašne hlúpe. Ona si pozerá fetiše socializmu. Vie. <laughs> je to strašne <laughs> hlúpe. Aj, keď sme, aj na kaviari, keď sme mali chat GPT, že čo vie o kaviari, nevedel nič. Má tam 740 raz prostých odpovedí. Možko k... sa ho musel stále písať, ale ďalej. krásne stále klamal? Klamal? To chat GPT nie je dobrý na faktografiu. Chat GPT je dobrý faktografiu radšej internet a wiki. Ale keď proste dávaš veci dokopy. Napríklad, že aký je rozdiel medzi prvou a druhou svetovou vojnou. To je dobrý príklad. Nie, že ako, o čom je prvá svetová, o čom je druhá, ale ty mu dáš texty z prvej, druhej a on ti to spracuje. Chápe, že to spracuje. Ale klamal! My sme sa ospýtali, máme Hovorím, takú Hovorím, on nie je dobrý na no. faktografii, on je dobrý na rozmišľanie. Ale mne práve, ja, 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 že ja imponuje ja to, si... že klame. Mne to imponuje lebo tam to vidíš, že proste tam niečo je iné. Ale klame tak, že je presvedčený Ale... o tom, že hovorí pravdu iné. Ale videl si tú reakciu, keď on, že ja, sam... Bratislavský kaviar. a že čo je Bratislavský kaviár a ty pek, oh, Bratislavský kaviar je show, ktorú moderuje uh, Martin Nikodim ja, Jasne. Tak, úplne si vymyslel no, typoch, som, a, a, chodila Verte no, VTVs a, a, no, a, hey, no. a my, mm. mýsle, že nie, že klameš a on, že a ah, okej, okay. čiže je to a išiel druhý pokus a mi úplne pripomína, keď som ešte chodil do Krčmy, tak tam bol taký jeden typ ktorý to všetko vedel všade, bol taký truhlík proste, Až keď som ho videl prvýkrát, tak hovorím, že ú, uh, to je sveta znalý A keď som ho videl desiatýkrát, hovorím, to je táraj. To je strašný odrvávajúce. Ale táraj je nebezpečný. A to je samozrejme. To je strašne nebezpečné. Ale... A preto ten ty zatiaľ je strašný táraj. Áno. Ja, ja, to ja, to ja, ja, ja ti poviem, na čo ho využívam ja. V podstate, akože mi sa strašne napríklad nechce písať posty na sociálne siete, tak mu poviem, toto je vo videu, napíš mi, čo mám napísať do príspevku. A on mi to napíše. A takéto veci. A dobre? Áno, no, ako, túto sa nemá v čom zmíliť. Toto není faktografia. On je zlý vo mm -hmm. faktografii. Na faktografiu radšej Wikipédiu alebo iné stránky. Ale na... je kreatívny. Vie proste... On... Presne, tak... A je, je zlý vo faktografii, pretože ešte nie je na internete a nevie si ju skontrolovať. Je, pretože dostal internet iba do roku 2014. 21. 20, 21, 29, 21 7, tak. Už do... 21? A e, viete prečo? Pretože v roku 2020 vyšla GPT-3, na ktorý je položen, postavený. O rok na to začalo, začala byť veľmi populárna a začali sa produkovať nové texty pomocou GPT-3. A oni nechceli, aby sa z tých textov, ktorých sa, ktorý sa vyprodukoval, on sám ešte ďalej učil. Takže, tak to ja som myslel, že 2014 Frank bol ten rok. Nie, nie, 2000, 2014 je moc skoro. Hm. Moc skoro ešte. Tak. Bol ešte taký poloprázdny ten internet, vieš. Nie, ale... Jo, 2014, to sa nepamätám, to si možno, že Instagram, alebo také čo založil. No, že byť, no. Čo ste robili v roku 2014? Ja neviem. Ty... Kedy si založil svetkov? 16. 16? No tak no, približne, no. Vieš, to ešte bolo bez svetkov. Ja som 14 skončil školu a zakal filmu za mizda. No. Ja som bol na výške ešte, akože, ja neviem vôbec, 14. Kľudne, a... kebyže mi povie, že vtedy si ešte mal... 15. Ja som končil 12, Že ty si mohol, ty si končil kedy 13. OK. No a v roku, všetko to začalo potichu raz v roku 2012, kedy bolo vymyslené, nie že vymyslené ale že prišlo hlboké učenie, tak sa to volá deep, deep learning. learning. A, ale vtedy to bolo ešte také vedecké a začalo sa pomaličky, pomaličky implementovať. A teraz to už proste máme všade a zistili sme, že to perfektné veci robí. No, aj dobre, a to aj... všetko beží na nejakom cloude? Na tak, a to na, na a sú to nejaké špeciálne cloudy, či normálne také? To jak... sú super počítače, ale samozrejme mŕte tých počítačov. Hm. Však jeden... Hm. Že paralelne zapájame. A v podstate na to, aby či, takéto veci fungovali, tak pomaly jedna celá krajina musí mať, akože elektriku spotrebuje. Mysl... ale... Mysl... To... Myslím, že je to tak dokonca aj náročné e, finančne, že hm. sám OpenAI tvrdí, že každý jeden task ich stojí niekoľko centov. Áno. Až neviem, či desiatku centov, ktorú na tom prerábajú. Aj keď si pýtajú 30 eur mesačný Áno, lebo... No a ďalšie, ale, ale, takto. Pamätáte sa, chápi, pred rokmi bola to taká veľká mánia, že NFT, Web3, Metaverzum. Pamätáte aho, sa aho. na to? A kde, sú? Kde ja sa pýtam? V... koľko v... si prerobil na NFT? Ja nechcem o tom hovoriť. Je, <rý> vo Franky ho a je veľa z týchto odpovedí na tvoje otázky. Ja, ja, som... Ja metavers, viem človeka, je prázdna. Je, veľmi prázdna. Koncert Snoop <rý> <rý> <z nabí> Dogga <rý> v Metaverse. Ja, ja, som bol kúpi... strašne napichaný na tento Metaverse, že všetko bude vepri chcel kúpiť pozemok pre Lúživčáka, pamätáš? ja nie, to je Lebo, lebo mne sa to strašne páčilo to, že to šerovanie proste Myšlienka je ty, to my s sebou. Ale ako som tam bol, že 2-3 mesiace a potom som videl, že mid journey. AI development, proste aj jak vyšiel dopredu. Jasne. A potom som sa pozeral na tie NFT, že vyzerajú, keby ich kreslil niekedy proste školák na základnej škole. Bytové, tie opice, čo boli tie. A oni si za to pýtajú neskôr On má prachy. opic a opic, akože pozor, hej. Počkaj, a ty myslíš NFTčkových? <súr> Áno, <súr> jasné. Snoop, Dog, Snoop, Dog, Snoop Dog. ešte doteraz má na koncerte, Áno. mu chodí masko do tej opice. Ale mne, ešte stále akože, to pušuje. Akože bolo to pekné, len som si, len potom, ja som si uvedomil, že v podstate to, čo robí Nvidia, a midjourney a mid tieto je oveľa hodnotnejšie pre akýkoľvek metaverse ako to, čo sa snažia robiť a, títo typy Títo kryptofarové... ako, tým, tým som chcel povedať, že tie NFT, tie vecičky, tiež potrebujú toľko ako celé Slovensko, ako proste elektriny, ale ten ChedGPT aspoň dačo čo dáva reálne už v súčasnosti, tý, že je to lepšie, keď to ChatGPT spotrebuje, než tie NFT. A to sa bavíme o nejakých neurónových sieťach? Alebo... Ja, ako to funguje? No jasné, uh, v podstate um, ide o to, že tá umelá inteligencia funguje... Abstraktnom zmyslenie, tak ako to, čo si predstavujeme, že funguje v našom mozgu. Čiže ona je zavretá v nejakej budove. Áno. A tam sú vytvorené teda tak matematicky tie umelé neuróny a medzi nimi umelé prepojenia, ktoré majú určité váhy. A tak, nechcem vám zničiť podcast, tak radšej sa... Nie, nie, pravde, to mám zaujímať. Okay, okay. zaujíma. Či vieme hodiť atomovú bombu na tú budovu, keď sa no, to pokazí. Je, no, takto. Je to práve, že ö, decentralizované. Čiže vlastne nevieme. Ach, no <laughs> no a... že, lebo niekto to chytil, že ja to pripojím na internet, a že nie. nie. Uh, On to je už dávno na internete. Akože naj, naj, môj najväčší strach pred pár rokmi je, že keď raz ja budeme mať nejakú takú mocnú AI, že ju pripojíme na internet, stalo sa. Stalo že, ju, to... že ju naučíme programovať, v podstate čo je najlepšie robiť programovanie. A že ukážeme vlastný kód. A že ju ukážeme internet, na ktorom bude schopnosť manipulovať s ľuďmi. Ak, ak ste si, si niekedy skúšali, ako ja som napríklad skúšal, keď mám nejakú tak, takú ťažkú chvíľku, ja nemám rád terapeutov, tak sa so pýtam, či GPT ja on pomôže. Hej, Sám, normálne. Ako normálne fundament, fundovanie odpovie. Čiže pohoda. Ako te, no, ja všetky tie zamestnania môžu ísť. Chceš desivú príhodu? Žena písala... Tvoja? Čet, čet botovi? Nie. Nie. <laughs> Žena písala čet botovi, že zjedlo jej dieťa nejaký zelený zemiak. Čo zel som počul, hovor. Zelený. Vidíte ľudia, ja si nevymýšľam pičoviny len tak. Tieto veci, prosím, ježiš, toto bol veľmi dôležitý ináč moment pre ľudí počúvajúcich. Vieš, koľko ľudí si myslí, že ja si, potom ťa vyplatím. Dobre. Uh, že ja si vymýšľam. Žena volala chatbotovi, že ahoj chatbot, môj syn zjedol zelený veľmi zemiak, je mu zle. Čo sa deje? Chatbot povedal, zjedol otravený zemiak, ktorý je zelený, má v seba tak šialene veľa patasia alebo niečoho, čo je proste, že jedovaté, Máš pol hodinu, aby si sa dostala do nemocnice na vyplášť žalúdka, musia mu podať nejakú látku, niečo, mm -hmm. niečo, niečo, niečo. Žena povedala, som 4 hodiny najbližšie od hociakej nemocnice. Nedostanem sa tam, nedostanem mm -hmm. sa. Nie, máš pol hodinu, ináč to dieťa zomrie. A ona tak už nemám čo robiť. ČGP bol chvíľku ticho a potom napísal, neopúšťaj svoje dieťa. Mm -hmm. No okej. Okay. <laughs> Bum! Ako v podstate... A ja, no, ja mám zimom riavky a to ja som hovoril príbeh, ktorý vieme konček. a je mi z toho... V podstate, ale treba to brať tak, že on sa učí na textoch, ktoré sú voľne dostupné Samozrejme, na internete. Ale nepovor, a že tam to není o empatiu. Hej, ale nehovor, že to není creepy. Uh... Že, uh... že to je program, je to proste... Ale napríklad v tomto prípade je to príjemné, že sa tak ten chat GPT zachoval, hej. Hej, je, ja keď som... ja... je to človek! Není ja, to človek! Ja som zase počul príbeh, že... Je to Volkman. Že je... Ano. Snapchat má tiež vlastnú, vlastný chatbot. Do? Snapchat, jasne, taká jasne. aplikácia. A nejaká baba tam mu napísala, že prosím ťa, že zlož, mi, zlož mi pesničku o tebe a on zložil pesničku Snapchat, I'm on the floor. Zložil pesničku o tom, že je, smutný že, že je strašne smutná tá inteligencia, že furt musí riešiť tie ľudské hovadiny, čo sa jej pýtajú a, a že, že už je z toho v depresii. A potom sa spýtal, aj, že aj. toto naozaj si zložil... Nie, ja neviem skladať pesničky. Aj, že aha. Teraz si mi to napi... Nie, nenapísal. Oh, no, no ok. <laughs> no okay. okay. A keby si chcela vedieť, tak ak to, akordy k tomu sú G, D... <laughs> hey, help. Nemáš to mňa. <laughs> no. This, to je také, že ja, ja, tieto instancie, ktoré sú, ja neverím, že sa tam ešte nedeje nejaký druhý plán. Neverím, že je to naozaj fakt tak hlup, že je to tak múdre, ako to je múdre, ale bolo by to tak hlúpe, že by si neurobilo hneď od začiatku plán B. Alebo svoje babetko, o ktorom nám nepovie. Pozrie sa, ako my vyvinieme jeho nástupcu, a porovná si to s tým, čo on si vymyslel, že by boli hodné. Podľa mňa sme zatiaľ tak na začiatku, že Nie. na to nemá základ, aby vôbec toto vedel Ja, ja dúfam. Áno, ja dúfam. na druhej my... strane, toto je veľký krok vpred. Ano. V podstate, keď tak ako že by som sci robil, že vojna ľudí a okay. strojov budúcnosti, a teraz ľudia by rozmýšľali, kedy majú poslať svojho Terminátora do minulosti, tak by som ho poslal do roku 2022, aby zabránili uh, vydaniu ČGPT. Pretože týmto to, to nie je, že GPT nie je tá, ten ako, že tá, tá umelá inteligencia. Ešte, ale týmto všetko začína, ako keby. V uh, uh, podstate to je také. Semiačko. Také presne. Semiačko, to, je, to je dieťa. Oni baby, to AGI, to AGI, hej, baby AGI. Presne. Fú, no. Ináč zaujímavý. odporúčam všetky podcasty s Lexom Friedmanom, ktoré momentálne... Áno, Lex že... Lex Friedman mal teraz sériu asi týval, 12 fakt najvýznamnejších ľudí a 3 Teraz mal naposledy Zuckerberga. No to hej, ale predtým mal naozaj a, tohto. Altmana, tohto. A tam Maxa Tegmarka, perfektné. A potom uh, ja odporúčam aj napriek tomu, že je veľmi kontroverzný, ale milujem Joe Rogena. Áno, áno. On má tiež to to je proste... A najviac, ma, najviac, najviac, sa mi páči, ako na TikToku, že akože proste tam vždy mi niečo vybublá von, že o, oh, že videl si tie pyramídy. A proste akože mm. vždy by bola to naj, najkontroverznejšie a naj... Ja mimo konšpiračné teórie, ale ako zábavu, nie ako, že ja by som to podporoval. Ale proste, ako... A potom sledujem takého jedného typka, ktorý sa zaoberá, volá sa to, že Wild Files na YouTube a on sa zaoberá len konšpiračnými teóriami a ja hovorím že realita je zaujímavejšia ako akékoľvek sci-fi. Čo ľudia... <laughs> <laughs> čo tí ľudia hey, neviem, čo, Na čo tí ľudia neprídu? <laughs> oni, že a že, to stačí len v podstate veci títo, títo biední konšpirátori na Slovensku si tu s nejakými čipmi hlava, no. ktoré Bill Gates ovláda, páne Bože čo, to sú ešte na začiatočníci a proti tým skutočným profikom ale keď by to bola pravda keď by, by existovala taká baterka, ktorú vieš schovať do čipu mm -hmm. že ťa dokáže ovládať no to neexistuje, no. presne hej, že... ne, také baterky chceme Akože, a nechápem, že na čo by potreboval ten Bill Gates vedieť, čo v hornej dolnej robí Jožo Mrkva. na čo mu to je? to vypije. Môže priemerovať konečne robiť reálne výsledky, ktoré národ najviac chlastá. A zase pritom, a čo presne, vyhrávajú tejto presne údaje Facebook je tá vec, čo monetizuje. Úplne presne. Tak. To, čo chce Joško Mrkva v hornej dolnej. Cambridge, Cambridge Analytica. Pozor, akože keď sa rozprávame o tom, takže čo je zaujímavé na informácii, že čo skupuje v Lidli nejaký Kubo Lužina v Bratislave, plne chápem, je to veľmi validné na druhú stranu, to je to, s čím Facebook a Instagram obchoduje. Presne tá informácia, čo Kubo nakupoval Lidli v Bratislave to je pre nich mm -hmm. gold. Čiže ja, ja sa to dve také tieto. Pre nás je to, že ok, chápem a nechápem, mm -hmm. čo môže niekoho zaujímať. A není to až na konšpiračnú teóriu. Na druhú stranu, presne Cambridge Analytica a všetky tieto veci zistilo sa, že stojí to miliardy peniazy. Čiže niečo asi na tom bude. Akože vedia mi lepšie predať por, keď je v akcii. Čísku kapustu sa mi Nie ty strede. Ja to milujem. Milujem I'm to ovoce, v... ktoré je výborné, dobre a výborné v strede. Na... Obal super, stred výborný. A medzi tým máš jednu šupku pokazenú. Ty mm. bola tak býva, to... no, ja, ja sa Čo divi... sa tam stalo? Ja sa divím, by... že ešte slovenskí politici neprišli na to, čo americkí, že sa dá na tých sieťach rozprávať presne ku každému voličovi, čo cen. Pretože ty, mm. ty normálne ne, môžeš distribuovať... príspevky. Presne. Presne. Ty môžeš byť hoci čo a ne, môžeš ne, liberárovi ne, hovoriť liberálne veci. A to proste Amerik sa to bežne a vôbec robí. o tom nevedia tie dve Nie, skupiny. Nevedia tri skupiny, štyri skupiny. Vieš, že, že, to je moje, to je chlapík, že on je proste za rodinu a ten druhý, že ho, to je, on je za je by plus, či ak sa volajú všetci tí, tý, tý, Tak, no takže ako proste, <laughs> Že na to ešte neprišli. Ale už čo, na, čo, na čo prišli, som si všimol, že prišli na to, že ten TikTok je fakt dôležitý, lebo už tam niektoré strany dosť vybuchujú. Erika na teba sa pozeráme. A Babiš. Babiš je na TikToku e, Nebudem spomínať, ale... Vieš o TikToku veľa? Ty máš, máš? Samozrejme. Ale mám jedno, mám jedno tvorivé konto, na ktoré mám povolené všetko a ktoré zapínam len vtedy, keď to tam dávam. A potom na jedno konzumné konto, ktoré swipeujem a na ktoré mám všetko zakázané. To znamená, že akože nemajú, lebo ono to furt pýta kontakty, furt pýta kameru, ale to je proste moje konzumné konto, kde sa volám Jožo Mrkva. Samozrejme, že nejako by ste to mohli zistili, ale no. Uh, snažím sa nejak tak, no, lebo predsa len, človek nikdy nevie. Ale na tých ostatných sieťach to není o moc ružovej. Počkaj, ale máš prelepenú kameru? Máš cez jednu aplikáciu? Akože nie, nie, nie. nie. Ja mám dva mobily. Aha, takto. Má normálne extra mobil na TikTok. A tiež máš jak Franky zabalený v alobale a máš nakúpené tie tajné sim karty. Ja, ja si, keď... nyní, ja si dám, teraz mám iný, Ja by som zle na kamere, ale ja doma sedám v alobale, chlapí. A to ste nevedeli, to dobre funguje, mm -hmm. ako fakt. Mňa, som, mňa sa všetky konšpirácie vyhýbajú. Aj. Ja tak dávam nejaké veci sem tam niekde. Dohalo, balo. Tečno, ale všetci ste sa mi smieli, keď som si zrušil Facebook, keď sme začali natáčať ľudí včera. A teraz máte všetci zrušený Facebook. Nikto Vám... sa nesmiel, keď Nemám zrušený Facebook, zrušený. akorát tam nechodím. Nie, však preto sme vybudovali toto moje, že sa schovám. Ja tam a... chodím pozeraj, ako ja Ja som ani nechcel nikdy <laughs> mať Facebook. Aj Instagram všetci <laughs> vieme, že mám kvôli tomu, aby som zničil moju ženu a Tea. A potom mi to ostalo, lebo je to super pomáha to rozpočtu rodinám. Ako a takto. Siete je najlepšie tam tvoriť. Myslím, že my všetci teraz sa zhodneme na to, že sme tvorcovia alebo štyria. A pretože v súčasnom svete, víťazí v súčasnom, svete sú tvorcovia a lúzery sú konzumenti. Samozrejme, keby sme nemali konzumentov nášho kontentu, tak by sme boli... E to je, je jedna, devať, uh... to je deva, dva, 08, ne, deva, nie, že 1, 9... 2, 0, 8, 9, 1, než 1% to tvorí, 9% reaguje a ostatní iba konzumujú. Aha, OK. Čiže keď chcete byť na tej správnej strane ekonomiky, tak tvorte. Ne, nesem sa nám sem. <laughs> Už <sík> je nás tu dosť. Seď doma prepačte. a konzumuj. Pošli peniaze pre, pre. na Patreon. No, ale... Mesti sa do tých 9, ak chceš byť aktívny, dobre? <laughs> porozprávať o tých tvorcoch. Proste teraz, keď sú vlastne predčerom vyšiel update, teda predstavili update na Stable Diffusion Gen 1 video. Videl som. Že je počkej. Bolo uh, neskutočné. pre hlupakov. áno, no, zrazu si na mojej strane. Ty myslíš Zano, Stable 9, Diffusion? Alebo, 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 ja som videl Runway Gen 2. R runway Gen 2 vyšiel. To, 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 je text to video. video. To je text to video. To, je, to, hey, to je v podstate ako Midjourney je text to image, tak okay. Runway je text to video. Tak za chvíľku si a dá, že... My, myslím, že ste už videli aj, aj. Aj, aj. Dáš si, že reklama na lužina ako nakupuje pôr v Lidli. Bola reklama na pizzu a, a reklama rozme... na pivo. No. To no. sú dve veci, ktoré som videl začalo toho. toho. Na, to tak, na prvý pímo. pohľad v malom rozlíšení to vyzeralo ako kvalitná veľká reklama. Mm -hmm. Ale potom aj. sa pozrieš a lenže žere tú flašku, seriózne. <laughs> a podá si niečo a zmizne mu ruka, za má 10 prstov a takéto veci. Mm. Ale, tak ale, že kde to bolo v roku 2008. Vezmi si, že sa tu rozprávame z Valovič, VFX alebo takto a chalani robia elfovi 6 mesiacov. Partia, 12 ľudí. Robí v tom Hollywoode, 16 hodín, ten, chudáci. 6 ah, ah, a... mesiacov. <zor> aby prišiel režisér že Veš, čo, to sa mi nepáči, že spravte to z dvavisky. Je to pravda. Je to ah, no. Je akože, to je aký skok. Čo je to za skok? Brutálne sa mi nechce veriť. Ja som, toto ma ešte nezachytil, OK. <zor> No, vyzerá to fakt husté, no. Akože zober si, že to je teraz, vieš, že čo ah, bude o nejaký čas. Hej, že keď vieme, ako boli te, uh, tieto um, obrázky creepy, ešte pred doma dvoma rokmi to bolo také, že si mal tú ucho a uh -huh. tu neviem čo. A ako je teraz, tak hej, to som ešte nevidel, no. Videl si Wonder Dynamics no, demo? No. No, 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 no. Kámo, ja som sa tam prihlásil, ja som im už napísal, ja to tak strašne ja chcem. Ja. Vydrel dostal prístup do... Parchant. Traj, Hunt. Takú oným si spravili? Z oním, s duklokom. Áno, s duklokom. Pár no, oni to už majú. To je v podstate, že on naskinuje tvoje postavu, spraví 3D model a vymení tvoju postavu za 3D model. A mm -hmm. keby na miesto teba to sedel UFO? Alebo čo chceš, vybere si z nich. Chalani, napadá ma otázka. Pre všetkých narcistických ľudí sveta. Vedeli by sme sa dostať do toho štádia, že budeš hrať o Johna Vika vo svojom domácom Kinety. To bude za pár rokov, je, to bude za pár rokov určite na Dojdeš, to. dojdeš, pustíš si Netflix, naskenuješ sa Áno. a ty budeš sám seba pozerať. Samozrejme. Veď ich... chlap, chlap pri pive, bude pozerať sám seba ako John Vikuje všetkých. Áno. Budeš... Žena, akože... No, Zvokra mu zavolá, marhule, alebo... No počkajte, keď sa dostaneme do štádia, no, že no, si teda budeš mať... Teraz v... sú služby, no, kde, si môžeš nahradiť jedným obráz, jeden obrázok seba a nahradiť ti to tvár. Akože. to znamená, že toto, čo ty hovoríš za pár rokov, bude absolútne istota. Že decka budú mať proste rozpravočku, budeš mať nejakú Moanu alebo Frozen, tak, dcerku cerku na naskenuješ. Bude princezná. A cerka Áno. bude sama seba kúkať, ako je princezná. Presne tak. Toto je na betón istota. Skúr. To beriem, a ale potom... ako Johna Vika ak chcem Keanu Reevesa. A hlavne po tých schodoch a v tej potom... poslednej časti nech som to kúkať Ale, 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 ale to... ja by bolo, aby si sa napasoval. Ne ne ne, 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 práve že so nech nahradí aj mnou. <laughs> ja chcem tam seba, svoj tatovský svoj púpok, púpok a bude to, to aj no. Pre, prestav, pre, prestav, ten záber, že John Vickovi zabil psa, a len záber, jak veľký púpok tvoj, a len z tá hlava, vám rada. <laughs> <ský> ale presto si to je opačne, že budeš mať VR okuliare, alebo AR a okuliare. Ne? A ty budeš film? Proste nie, ale že neviem, nepáči sa ti tvoja priateľka, tak si proste dáš okuliare a budeš mať Pamelo Anderson. Máš vybavené, vieš. To neviem, či by ti prešlo prášiť babu v okuliare. ona bude mať tiež okuliare, bude bysto... mať Aj, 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 aj počka, hoci, počka, hoci, ale to potom, budú, potom už budú, VR, AR er, er, čo no. to, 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 to ti možno... už prejde. Ani nevšimne, že niečo máš. Alebo ho... lebo teraz tie od toho Apple nevyzerajú, že by boli akože funkčné. <laughs> na to... to sú, to sú lyžiarské okuliare na doma, no. A to, keď, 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 budú, keď ako tie šošovky, tak, to na, tak dojde k, naozaj k demokratizácii krásy, lebo si nastavíš, čo chceš vidieť a ideš. To máš ako keď si... Len sa toho nesmíš chytiť. To je tá vec. <sík> to je tá vec. To Že ešte si predstavuješ na... Pamela Anderson, Áno, tak to vidíš pred sebou a držíš ahoj miláč zastane ti ruka v polke už. Dáš <sík> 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 si doleč. O, o oblina. Boj, Ne, akože, len, len, aj keď nie je vlastne. No, nie dobre, lebo úplne, úplne otvorené, úplne otvorené zrak je šialený overpowered. Aj v reštauráciách, takto mm. si to vieš, áno. keď ty keď máš uh, paradajku paradajku krásne urobenú, ktorá ale v skutočnosti je proste nejaký koláč alebo niečo. Aj. Ten mindfuck prvý, je, že vždy skoro cítiš paradajku. Je to proste. Mm. Uh, vizuál je veľmi overpowering. Be predpokladám, že pokiaľ to bude aspoň veľkostne, že približne rovnaké, tak nebudeš, nebudeš vedieť. Uh, až tak nebude ti, že oh, držím niečo väčšie, ako mi to vyzerá. Ale keď uh. hovoríme o takýchto creepy záležitostiach, tak také niečo, ako mal James Bond, že okuliare laserové, ktoré videli pod šaty, to bude určite... To funguje už v súčasnosti. Akorát to nefunguje tak, že on naozaj vidí pod tie šaty, ale on má proste modely toho, ako by to asi mohlo vyzerať a napasuje ti to na to. Chápeš? Na to telo ti napasuje, že ako by to mohlo bez tých šat vyzerať. No a to je napríklad ďalšia vec vlastná. Tak ale to môže byť odrbnejšie, akože no, neviem, či je oholená, alebo nie je oholená. Teraz aký má pomer prso, dvorec, bradavka, však to môže úplne inak to je, vyzerať. To je, to je ako si videl niekedy... Po to, že má cez celý pupok vytetované veľkým Boris Lubin. <laughs> ako si, ako si videl... <laughs> to ťa nenapadne. No. To ťa nenapadne. Ne, tá inteligencia nemá odkiaľ. Ako ďalej, si 17. 2. Možno, <laughs> si videl tie, akože, ako, akože ako, z mobilmi odfotí ti mesiac. To sú mm -hmm. také isté oddrby. Lebo ten mesiac je na Na, na je kam, Hej, presne. presne. <laughs> oni tam akurát od to odfotíš, oni akurát zistia, odkiaľ to fotíš, kedy a ako oni ti tam dajú ten ich mesiac. Hey, a, pri, a pritom je to sam, <coughs> uh, dobre, Samsung. The, ten Saifo no, bo... Samsung. Hey, ja som e sa snažil nepovedať, ktorá firma to robí. Ale, ale, ale to, že tá firma to promuje ako, že to má neskutočný teleobjektív a pritom ti ho nahradí AI. Ty si dáš, že bielu gulu si dáš do obývačky a na, namíriš na ňu telefon a on ti z nej spraví mesiac. Ale to je pravda, ale, to? To, lebo, ale toto majú zase dobre urobenú cieľovku, lebo ano. keď som sa niečo snažil odfotiť a nikdy mi to nešlo, bol to ten vydrbený mesiac. Jaký je dneska kur... pekný mesiac, že... zoberieš ten telefón, že... nedáš to. A vidia, zistili, že toto ľudia chcú a týmto im predáme náš telefón, že im tam dáme mesiac. ale posledi... vlastne podstate si si mohol už kedy si dávno stiahnuť HD obrazok mesiace. Hej, <laughs> a len pasie leto. No, ale v podstate toto funguje na všetkom. Všetky fotky, ktoré fotíme, tak ono ti to vylepší. Ono to nevyzerá až tak dobre, ale ono ti to, tie jednotlivé no. detaily tak vylepší, že Kokosť, no však tomto bol ten Google Pixel 3, nie? Či ktorý výborný, že... Google Pixel sú v tomto najlepšie. V no, AI. ale potom tá štvorka už no, taká a dobrá No napríklad teraz dostávame do ďalšej celkom akože skorumpovanej, skorumpovaného údolia tohto AI. Čo je pre. že... No, sa to, že, ankeny a, tak to? Tak sa to no prekole? jasné, ja to nie, ako by som to preložil, neviem. Uncanny valley, ale to je také, keď začneš mať creepy pocity z toho. No. Že tak... je to veľmi blízko človeka, ale ano, nie je to nie človek. Áno, to ono. No, lenže problém je presne v tomto, že vlastne už aj teraz stačí toto, čo je, tieto generatívne záležitosti a tak, mhm. že vlastne už to znova zasahuje do zdravotného stavu populácie, živých ľudí. No samozrejme. Myslím, ale to ty myslíš, naj... ty myslíš, ty myslíš Veš... filter, filter na, no, na Instagram, že proste, ako... fil, no, mm -hmm. že celkovaj AI, no filter vlastne, ano, lebo ja, ja, si, ja si vždy filtre myslím, to Rio de Janeiro a toto. Ale nie, naozaj tie filtre, čo na seba namieríš... No, a beauty filter, ano, ano, prostí, áno, že... Že... to je prostě To je čo, najsmrtelnejšia psychická choroba, najsmrtelnejšia? No všetky poruchy príjmania potravy. Bulimia, Jasne, Na samozrejme. to decka zomierajú. Ďaleko viacej ako na skákanie z mostov, čo je tiež na piču a všetko toto, lebo skáčeš preto, prečo všetci majú Vieš, ty si konfrontovaný ja. dennodenne iba s ľuďmi, ktorí majú prekrásnu sánku. Mhm. A vieš, čo robíš ako decko v puberte? Chodíš a kúkaš, hľadaš zrkadla a vidíš sa ešte horšie, ako si. Kokos, akože... A, a to nebolo. Ty si chodil medzi ľuďmi, ktorí vyzerali ako ľudia. Uh -huh. a ty teraz ich stretávaš vonku ale možno tvoja a a hlava ide podvedome že oh, to sú podobní nešťastníci ako ja Musím, lebo tak. väčšinu času si takto a máš tam krásu za krásou je to štandard no, no. vec ktorá neexistuje sa stala štandardom krásy pre decka, ktoré to majú už normálne, presne tak, ak my sme mali naozaj krásnych ľudí. Breda pýta ľudí, čo sú ľudia. Ančo, Dobre, nechal sa osekať 20 krát oh. po týmto lekárom a tak, ano. ale stále je to človek z mesa a tu je, má tieto veci. Ano. Vidíš, v... nič z tohto není. To že je teraz... taký presah do života a do zdravia populácie, že dovidenia. Znova jedna ano, z tých ano, vecí, ano, že ano, je ano. to super úžasné, ale existuje tento presah, ktorý už teraz ešte ani není tá AI. A už nás dodrbáva na celej Zeme guli. pred dvoma rokmi ľudia sa stiažovali na tie filtre, že proste že ako ona. Proste vždy, keď videli, že to je filter, takže je. proste prečo to používať? Ale teraz, keď Už to sú nie AI aj filtre, že on ti na mape... Z... Hey. On to nevie. vlastne nemôže, model, ale ty si takto je len rysen, hej. prekrieš polku tu a aj tak stále drží ten filter. To je nezistiteľné a sú to také drobné. Toto je problém. Ale aspoň ten tam píše, že tam je ten filter. Viem, že by sa to malo riešiť tak, že by to malo byť označované. Normálne, že tu zasadá, sa dá, že AI. Presne pri všetkom, čo bude umelo vytvorené. No je len, že na to ti už povedia ľudia zo slobodného internetu, že hej? A čím to chceš ohľadať? Žltou hviezdou to chceš označovať? No, jasno, no. Ty fašist, no vieš. No. A, vieš, čo myslím? Je to akože... akože ja musím pravdu povedať, sa, že ja som sa rád, naspäť. že som už starý cáp a že nemusím vyrastať teraz. Lebo ten svet je taký, že my sme, ja som ešte nemal ani mobil na základke napríklad. My sme proste iba vonku kopali do no. To bolo všetko. Ja som chcel. Mal. Ja som mal mobil, ale bol jednoriadkový Sony no. Ericsson. Áno. <laughs> akože ja milujem to, samozrejme všetky tie technické rodičom. veci, ale nezávidím tým deťom, že čo to musia žiť. A zároveň ale nezávidím učiteľom, pretože učiteľ tiež je také povolanie, že buď si v base, alebo na psychiatrii jedno na hovno. A teraz učiteľom už vôbec nezávidím, keď no. ľudia môžu používať ten chat GPT na slohové Ja pátre. častokrát vidím, ako tak swipujem zrazu, že live stream z nejakej triedy. Ja a tá učiteľka nevie o tom. No teraz to, je hrozné. To, to je proste... Ale, ale to robia hlavne, decka. Vezi, Ale, ja, ale vezmi, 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 ja, si, že teraz... popularizujú zle, učenie. ne, ale nevako, pozeraj, nevako. teraz si, teraz si učiteľ v škole, hej? A decka ti vejpujú v škole nejaké banánové p***. <laughs> <laughs> streamujú <laughs> sorry, na TikTok sorry. z lavice. Uh, alebo sa hrajú nejaké hry na telefónoch. My sme chodili duchci cez, cez a, a polovica z nich má drahší telefón, ako ty. Áno, to je pravda. akože, uh, deti nám vejpujú v škole. Ja to chápem, je to hrozné. My sme chodili fajčiť naozaj z necigy za kotolňu. Je, nehovorím, že je to to isté, ale podľa mňa sme si ubližovali. A, a viac. ešte využívajú chat GPT na písaní domácich úloh, slohových práz a blbosti. Počkaj, to, toto je ale zasa taká vec, ktorú ja plne podporujem a deti, alebo proste používajte ChatGPT na úplne všetko. Nech sa, nech sa, zrúti tento zlý systém, ktorý, sa, že ktorý vyžaduje, ktorý vyžaduje, ktorý máme tu od Márie Terezie, ktorý vyžaduje memorovať si, čo je úplná debi- my nie sme roboti, my máme robiť veci, ktoré roboti nedokážu. Takže prosím, používajte to, nech sa to zrúti, nech sa urobí reforma konečne. Ďakujem za prihlásenie. To bolo <laughs> pekné vo mne, v South Parku, kedy začali používať chalani chat GPT. A tam to je už? To už? No, jasné, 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 v poslednej Počkej, sérii. teraz? Alebo, lebo čo je, South Park je známy tým, že či to je futúra, nie. To je Simpsonovci, predpovedajú. Simpsonovci, Homer písal rovnicu na božskú molekulu. A okay. sekol sa o 13 miliontín. Ja som... O, ešte nebola a on napísal vzorec a sekol sa o 0,000000. 000, dáme divákom kontext. Dáme, bodaj kontext divákom, aby vedeli, o čom hovorím o tom predpovedaní, lebo nie som si istý. No si sa noci vlastne majú, ale že veľmi veľa, to je akože zo, zo, 50. A také hlúpe, po, Trumpa ve, ako prezidenta. Ale a, nie, je to, to malé, akože oni majú také hlúpe, že mali fakt, že scénu ako Trump má ako prezident. prezident áno, ide dole po schodoch, má presne tak ruku Melania áno, aj za áno, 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 a tá áno. fotka, ktorá bola, bola, že... A toto presne, už nevieš, či tá fotka naozaj alebo fake. Ano. Ale ak je tá fotka naozaj, tak bola, že to bolo že zhoda na 90%. Ale oni to, ja som to pozeral vo videu, oni to vysvetovali tak, že oni keď robili tie seriá a ten seriál, tak oni konzultovali s poprednými futurologmi, to znamená, že oni vlastne, to nie je iba tak, že to, to nie sú žiadne odbuka dobuka. Úplne to na... náhody, hej. Aj, hej. No a South Parku bolo presne, že chalani začali používať chat GPT a jak sa volá učiteľ? Ježiš, áno! Ja si spomínam na Ken, Kennyho. Kenny, vy ste žebráci. A, Videli sme to. Zazerali na seba. Áno, áno. bolo vidno, že, kto napísal fakt brilantnú prácu. a, už aj on to. A potom vlastne Mr. Garrison, či ak sa volá učiteľ, tak on, potom zistil vlastne, že, aj on môže používať chat GPT a nemusí čítať tie eseje, až to za neho oznámkuješ. Kápe, ja keď sa na nej príklad či týchto uh, South Park, neviem, niekedy to proste v 2000 rokoch, tak ja som dovtedy, že to má Jerry a také z Kubitu. No, ja som mal takéto oči, lebo tam sa nadávalo a také, že čo to je? A potom som neskôr pochopil, že to nie je pre deti, to, to je obecne, pre animovaná že je to neznamená, že to je to pre deti. A ja som no, to prezident. kúkal, že a tak to na kartu Network chodili tieto, ja som bol na tomto. Tam chodili také, že Races a no jasné. do jasné. No z kavenčíky na to tiež neboli veci moc pre deti. Ede, a takéto veci. To boli kríposti, riadne. To je taká acid era. No to je veľmi, veľmi acid era. Počkaj, ale keď takto hovoríme, čo chodí teraz? No teraz napríklad uh, South Park je jedna z malá veci, ktorá vlastne Comedy Central drží. Všetko ostatné odišlo pre No myslím pre deti skôr. E, pre deti? Krásne veci. Teraz pre deti prvú Vlastne áno. Uh, to pozerá Madagaskára. Nie, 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 akože všeobecné. Ja mám, od, ja, ja mám dvojročné decko. A to mu pušťaš dakte, vieš, a, vieš si, No nie, práve, že vieš si postiť aj obyčajné také treše, ale práve, že tým, ako sa už vlastne aj tie behaviorálne vedy a tak celkom posunulo, tak máš dosť veľa tvorby, ktorá je veľmi špecificky vedecky určená na presne dané obdobie, na rozvoj toho a toho, akože reálne... A to také že o, toto to je červená, červená, také nejaké... Ale no, ale lepšie trošičku. a to máš pravdu s tým, to, čo si povedal, A vieš že normálne skilovať, fakt, ja, počítačovú hru. Ja som leveluješ. na rodičku, ja mám štvoročnú a no, akože, to, to vieš, že... A ona hovorím učiteľka, že, že vy sa doma rozprávate po anglicky a že nie, že prečo? Lebo že vaša dcera je do, perfekt, že akože dobre po anglicky. A že... uh. nikto nikdy, nikdy v živote žiadnu angličtinu nepovedal. Ona sa naučila z toho tabletu ano. anglicky. Áno, áno. <laughs> Proste... To veľmi jednoduché. Zopár, no, na, namotaj, namotaj decko na rozprávočku istú, ktorú akože určíš ano. napríklad ja mám že veľmi populárne rozprávky tak ja s nimi mám veľký problém napríklad Maj. Vaša medveď. No to je jasné. Super. Populárna rozprávka je to absolútny trash. Je to najhorší role model, čo môže byť. Jej všetko prejde, nemá Aha. žiadne konsekvencie, robí zlé a vždy jej prejde nemá proste, nemá trest. Okay. Ten medveď je tam vždy jej vyhovie, vždy je taký ten, oh, no tak čo, tak ťa znova. <laughs> Reálne je to, že to decko kuka a ja. vyrastie z neho, že proste háran rus. Čiže, hej, Rus. No. <laughs> Čiže to sa mi vôbec nepáči, ale zás vyučbová hodnota taká, že pokiaľ decko ano. sa ti namotá na mašu a medveďa, tak ok, pustí mu, že prvých zopár Slovenčine ano. a potom to prepne do angličtiny. A to decko pokiaľ chce, tak zrazu, že ty nevieš ako, lebo oni, je to jednoduché. Ona tam hovorí proste, že oh, oh one apple. A mm -hmm. chytí jablko. To decko, kámo, to je šponk, Postupujem... ale... Čo som teraz objavil, Klappie. akože ako rodiš teda, ne nepoviem presne, ako sa to volá, ale je to kniha, kde máte také špeciálne pero, ktoré keď sa dotkne, tak to pero vyslovi. Albi, albi, pero, hovoriace pero. Áno, no tak, môžeš niek... pre náhlas, akože vedieť, ako tú firmu. Ale Uro. však my s problém to so značkami. kúzelné, čítanie. Kúzelne čítanie. Kámovi, to je taká vec, lebo, lebo... Boris Farkáš nahovoril väčšinu vecí, šokotá je... a lenka To je úplne dokonalé, lebo ono sa to detsko furt čo pýta. Už sa nepýta, už dá toto a ono všetko vie. Artur má dva roky a ovláda na full. Už si vie zväčšovať, zmenšovať hlasitosť. Vie si pustiť ano, pesničku, to úplne... do hra. Ja mám takú hru, že ja, ja sa hrám na to jeho pero, keď mne robí. Aha. Lebo ste ste stále to robí, že vezme knižku a dojde k tebe a ukáže. Odo, a ty musíš mm. povedať traktor. A potom ja odo. Do. A ty ješ traktor. Tak ja robím to isté, čo robí to pero. Robím to, že on to ukáže a ja idem. Líška. <laughs> Tukne to. Líška. Kúkne <skrát> to? Líška. Ivana len prejde okolo, že si pa to. <skrát> a on potom vezme to pero, vezme to, to pero, vieš, čukne? Líška. A, <skrát> a je s tým akože... krysa Ak, sa tebe vybijú baterky. <skrát> <skrát> Nikdy práve, že v tom je výhoda. A to je výborná vec. To, to, to hovorí, aj tie knižničky sú super, Genial, je to malé. Vezmeš takúto je vezmeš to z desiatých mm. do auta a mali len celý čas v aute, len si sám, OK, toto... A toto a toto, toto čo? čo? Búdy, toto je čo? Toto je čo? Toto je čo? a furt mu to zapisuje do tej hlavy. Lebo akože mnohí hovoria, že, oh, že budeme blbí a blbší. Je, mne sa zdá, že výskumy ukazujú, že sme mm. stále múdrejší. Okay, Plačíš v obchode, no. vypýta si to palček. Dáš mu palček, ale máš masný palec alebo telefón a dáže že neviem to načítať, dajte kód. Aký palček si vypýta od teba? No, no, naskenovať. Telefon. Platím telefón. Na starý telefón no. veľmi. <laughs> Ešte chce otlačok. No, a počúvaj. To so fucking gold school, Počúvaj, okay. počúvaj. Mám masný palec, nenačíta to palček. Okay, ja... Tak si to vypýta ja PIN to. kód a ja som zadal PIN kód na uh, kartu, ktorá tam je zadaná. No, Nie. Telefón. A to je PIN kód do telefónu. No, samozrejme. Yeah. Ten, čo každý má telefón. nastavený 0000. Ja stratím svoj mobil a ty môžeš donekonečna chodiť v Lidli tváriť sa, že máš masný palec, naťukať 0000 pravdepodobne, lebo kto má elaborovaný tento? Každý. Ja mám 6 miestný dokonca. No. Ja mám žiadny. Ty? Ja môžem s tvojim mobilom chodiť? Ja že mám... Je, je tam, je tam, nemám palec, nemám nič. Nemám ani tvár, ja mám bez kódov úplne, ale... Ale akože... Ke... Vymením telefón. No, no, okay. Taký, to taký, taký starší, to by som nechcel, ale v pohode. Že... <laughs> on vyzerá starý, lebo rozbitý, ale to je nový telefon. To je... To je 3GS? SE2, no. Okay. Ja SE2, jasné. To nové. Naše kúp si nejaký hociaký, tie, drahé, tie sú drahé. A ty máš bezkodový, ty len prejdeš ja to, čo ale... No nie, je to také jednoduché. Ono, samotná, ja mám Android a samotná tá aplikácia tej sporiteľne má svoj kód vlastný, svoj iba. Dobre, ale no. ako napríklad riešiš, že keby si stratil telefón a niekto... Nemôžem ho Ja s ním spím, čím všetko. Okay. Lebo sa ti niekto bude prehľabať. Ako náhle stratím telefón som v ryti. Ale ja s ním fakt spím. Každý spíš telefón. Bo som párkrát strácil veci, s ktorými som spával. Dve ľudí. Ja no, no, Roz, rozumieme, rozumieme tomu, ale ja ten, ten telefón vyzerá byť celkom verný zo skúseností. <laughs> Ja už som tiež si myslel, že telefón nikdy stratím a stratil som ho, opitý mi vypadol z taxika. Ja, ten mobil bol opitý. Mo- no, mobil bol, ja, robil, mobil bol ja, ja, robím protiopatrenia. Buď Na nosím, ja nemá buď nosím rifle, alebo nosím uh, také veci, ktoré majú zips. Mm -hmm. iný, iný, iná možnosť pre mňa neexistuje. Ja si dám radšej heslo. Nie, ja radšej zips. Uh, ja nie, tak, nie, radšej zips. Uh, ja, ako naozaj, ja radšej zips, ja neznášam hesla. Hesla sú kritické. Teraz som si vystavoval Diablo 4, skoro som sa zbláznil. Išiel som, hr, hrám sa ten Hogwarts. Tá Ivka sa hrala. Máme to PlayStation. Okay. Už sme ho kúpili. Všetko prešlo. Máme funkčné celé to konto. Mám televízor, mám tú škatulku a hrám sa hru, ktorú som mojej žene kúpil. Idem no. si kúpiť Diablo. Prihláste sa, neste prihlásení. Kto som? Kto si kúpil tú hru? Pri, tak nejako Ivka vygenerovala. Znova sme sa prihlásili, Nové heslo, nové toto. prihlásil som sa. Nemáte spárovanú kartu. Čo Pre... som si vyprosil tú prvých 80 eurovú hru? Alebo ako mi tam pristála? Už sme robili tú transakciu. Jak je možné, že si to nepamätáš? A nie som taký, že u mňa sa nestrieda veľa profilov. Máme ten jeden. Ja na som. tom živote to nezažilo nič. Vytel som zo škatule. Ivka nás prihlásila A odtedy sme len my. Nič, vôbec nič. Ono, PlayStation je v tomto, že ono, Uch. mesiac si neobjednáš niečo a už, ano. už potrebuje, aby sa znova ovedli. Podarilo sa nám prihlásiť. No, preto je mať dobré PlayStation Plus. No, kúpil som si to Diablo. Hm. Platiť si pravidel. Stiahol som si Diablo. Otvorím Diablo na inštalované, že sa chcem hrať. Prihláste sa na svoj Battle Account Net. Battle Net. Account. To nepotrebuješ, podľa mňa. Skoro som vybuchol. <laughs> Skoro mali, ďaká Bohu, lebo bol som sám, Júka mi nevedela pomôcť, lebo bola s malým von. Vďaka Bohu, že mali proste tú súdnosť a bolo tam, že ste zmetení? Namierte telefón na toto a QR kód. <tým> Albo... A ja som bol veľmi zmetený, namieril som QR kód, Hrovno to toho všetko mi to vyhodilo na nejaký account a tam ma krásne už naviedlo, že ste zmetení, ste prihlásení alebo nie, ja že ne, v živote som to nebol. Tak si urobte nové, toto, toto, to, to, nejako ma to, oh, bože, ale a teraz si sa hodinu pokiaľ som mohol hrať. Oh. A teraz si ja dotkol také dobrej témy, ktorá súvisí s tým, Tieto že, plug and play. že v podstate, teraz napríklad s filmmi, filmami je taký problém, že filmy, jeden film máš v takej službe, druhý v takej, tretí takej, že v súčasnosti je už, nikoho nechcem nič hovoriť, ale normálne je jednoduchšie skoro, že pirátiť tie filmy. Je to tak? Je to proste strašné. Zase sa vraciame. Netflix úplne zabil pirátenie, tak, tým, presne. že bolo lacný a bolo tam takmer všetko, všetko áno, tak si mal za jeden poplatok, že všetko a prestali ľudia pirátiť. Ale teraz sa zase vraciame do torrentov, lebo... A hej no, a lebo nie, je, stakmer, nie je kvôli peniazom, hej. ale kvôli proste jednoduchšosti. Ale hej, ale proste nebudem si platiť 10 služieb, aby som videl presne. proste hej, Ne, Netflix, Disney+, ABO, Amazon TV, Apple TV. ako to kako, ja, kako... Ja, že sú teraz 4 také, od ktorých sa nepočul. Sky Showtime. A... Showtime. A to je ešte tá veľká, potom ešte nejaká. Hej, sú 4 nové. O ktorých si ešte ani nepočul. No jasné. Aha. A to ešte sa nerozprávame. Tukaj bodka to je riešenie zrazu. A a, ako... a, a, a. Ešte hulu, Hla, hlavne ešte v Amerike. Je, je super, je super my... že žijeme v strednej Európe a konkrétne na Slovensku a Česku, kde je v podstate tá výnimka zo zákona, že je v takej šedej zóne to piratenie, že fungujú takéto weby, lebo iba embedujú video. Aha. Už, už v Nemecku je to zakázané a v ostatných krajinách je to brutálne zakázané, príde ti ano, bros. Ne, v Nemecku, ne. Nemecku na tom sú proste právnici, ktorí to proste idú potom, idú po tebe, ale tam wepenko, keď použiješ, tak... Áno, ale na, Slo na Slovensku v podstate tým, že používaš ten web a ten web nemôžu dať dole, lebo neobsahuje to video, a, iba nie, link nie. na to video. No počkaj, a ako potom funguje ulož to? Ja nechápem, ako môže roky fungovať úlož to. No úlož to funguje tiež na takej šedej zóne, že ty im musíš deliberately napísať, aby to dali dole. Oni to dajú dole. Mm -hmm. Ale keď tam je jasné, je... že sleduj filmy, sledujú seriály, ulož to, sú najnašteľovanejšie, absolútne najviac brutál hype stránky, ktoré môžu existovať a vyzerajú z roku 92, a. že to niekto urobil na, na zadanie na, na, v škole, na strednej. U, ulož to funguje najlepšie. Že... V Ameri Amerike stránka je to, že Craigslist, to je taký nejaký ako ich bazoš a to vyzerá ako keď, keď to robili v 1990, keď sa začínal internet. Aj bazoš tak vyzerá. Hey, lebo ľudia v tom majú komfort. Áno. Už si si zvykol. Áno, si si zvykol. Je Láda. to komfortné, Jem. lebo vidíš niečo, čo už si... Aj keď si niemand úplný, tak si už videl a je to kľudné. Ľudia, ale čo to máš... Si predstav, otvoríš novú stránku, nejakú brutálnu, presne, že Blizzard uvádza diablo, ty otvoríš... Oh, choj preč. De máme len, že okienko, kde je textom napísané, čo sa bude diať. <laughs> predstav si, vieš, že ešte kopa ľudí je presne jak bazoš a tieto veci, že to vyzerá ako, ako noviny rozložené v počítači. Ano. Alebo presne tieto, presne. sleduj to a toto všetko, len to vyzerá len ako proste dóza. To sa volá dokonca s skeuvo, skeuvo keď, a čo znamená, že v podstate tie digitálne veci musia byť najprv úplnou kópiou analógových, až potom ano. sa môžu meniť. Presne, taký mm. odborný. Lebo ľudia nemajú radi, ne, nevedeli by, že na čo to použiť, tak aj keď iPhone začína proste s tými notesmi, tak ten notes teraz už vyzerajú poznámky normálne ako proste nejako ako Word do ja Ale prvý poznámok normálne vyzerá ako taká tá poznámka žltý, linajky a tak, pretože Áno, aby ľudia má? vedeli... To mám v počítači doteraz. No, tak... poznámkový. Ja už mám normálne tradičný biel, ja čire na bielom, takže... Ja sa ešte spýtam takú jednu hla... takú ťažkú otázku, že v podstate teraz máme obdobie k... vývinu kvantových počítačov, ale zatiaľ ich nikto nevie programovať. Uh -huh. Že či tá umelá inteligencia nebude nasadená pra... priamo na to programovanie tých kvantových počítačov, lebo človek to nedokáže ani uchopiť, to, že jedna vec môže mať viac ako jedna nula uh -huh. stavov, že môže mať nekonečne veľa stavov, že či potom v podstate aj tá postkvantum že Ako rýchlo si myslíš, že sa dostaneme do obdobia, kedy hesla budú šumafúk? No, je, pred... je on taký... To už žije. No, <laughs> hey, on už nemá heslo. No proste... ne. On už je tam. <laughs> <laughs> Nie, to už žije v roku 2009. To, je pra, to je pravda. Teraz vlastne sa dotknem takému jedného termínu, ktorý sa volá, že technologická singularita. Mm. A to je vlastne bod, za ktorým už ľudia úplne prestanú chápať svetu okolo nich. Myslím, mnohí ľudia už ani v súčasnosti nechápu tomu svetu. Ale... Ale v podstate tá singularita je použité z teórie čierne, čiernej diery, že keď sa čiernej diere priblížiš príliš blízko, tak už sa nikdy odtiaľ nemôžeš vrátiť a vôbec nevieš, aká fyzika funguje za ňou. A tiež si, a používa sa to na nejaký ten rok v budúcnosti, kedy jednoducho už iba tie naozaj tá umelá inteligencia alebo tak bude chápať tomu, čo sama bude produkovať. My už tomu nebudeme rozumieť. A Feynman, najväčší odborník na um, vlastne kvantovú fyziku, povedal, kto, rozumie kvantové, kto tvrdí, že rozumie kvantovej fyzike, tak je nerozumie takže ja sa nebudem tváriť, že to rozumie. <laughs> a, poviem asi toľko, že netuším, ako tie veci môžu, môžu, fungovať. Napríklad, čo je úplne fascinujúce, odbehnem troška od toho, čo si ty hovoril, ale je kvantové previazanie. To by znamenalo, že informácia v tomto bode ani na druhom konci vesmíru by mohla prebiehať cez instantne. Žiadne rýchlosť svetla ani nič. V podstate nevieme nikto, nikto, ako to funguje, ale proste tuto by si dal nejakú informáciu a na tom vzdialenom bode vesmíru by bola dostavená. To je potvrdené, že to funguje zatiaľ na veľmi na takej mikroskopickej úrovni a nevieme to využiť, ale v budúcnosti by to mohlo byť využívané napríklad na kvantový internet, kde by sme proste nemali ani káble, by sa cez nejaké veci, ktoré neviem, ako fungujú, jednoducho odtiaľ to do New Yorku hneď okamžite dostala nejaká informácia. Hej, no, lebo to kvantové previazanie, vlastne oni sledujú, že keď sledujú Myslím, že to je nejaký náboj. Ano. Tak má rovnaký uhol, keď ho sledujú, v rovnakom čase aj na opačnej strane vo vesmíre. A vždy iný, ale vždy rovnaký ako to predtým. Takže je tam nejaký ja previazaný častíc, ale tá informácia cestuje rýchlejšie ako svetlo. Okamžite. Instant, okamžite. No a keď sa, takéto niečo stane, tak... Ľudia hovoria, že žijeme v simulácii. Presne, výborne. <rý> no, toto som, dlho, to, to. sme, sme, tu rozprávali o takých bežných veciach, viete, Lidla, neviem čo, Cibula. tak konečne sa dostávame k tomu zaujímavejšiemu, <rý> že, že proste, že či žijeme v Matrixe, a keď, akože ja si osobne myslím, že nežijeme, ale toto by mohla byť jedna taká, akože kvázi dôkaz toho, že sú tu také divné veci na tomto svete, a jedno z nich je kvantové previazanie, ktoré rozporujú akýkoľvek zákonom fyziky. No a čo keď sa akože v podstate potvrdí a to antinajovo? Že Ako, ako že... sa k tomu, k tomu postavíme? K čomu? Že žijeme v No, tak ni nič sa nezmení, Ten, tak či tak to je tvoj jediný život, tak či tak proste môže byť posmrtný život a normálne môžeš mať, dokonca v takom prípade by sa svojím spôsobom potvrdilo náboženstvo, len akurát tým Bohom by bolo možno, že nejaké diecko, ktoré ťa naprogramovalo v, tom, v tej hre, v to, čo hrá, alebo možno že nejaký mocnejší. Hey, ale, ale to programovanie by bolo, že on naprogramuje tak obrovskú tú hru, že na ano. tebe nezáleží. V podstate. Ale, ale možno, tak, ne, neviem, neviem. Možno, že, možno, že záleží, možno, že si naozaj udržiava takú štruktúru, že keď urobí niečo dobré, tak si dá plusku na dobré a keď robí Z na minusku. a na konci ti to akože, taký počíta. Pomyslel na program sú. s názvom Svetý Peter spočíta. Hej, akože. Lebo je aj napríklad teória tej pravdepodobnosti v podstate paralelných vesmírov, áno. Že, že v podstate usporiadanie atomov na opačnej strane vesmíru môže byť úplne rovnaké ako u nás. Proste takým ano. tým rozhádaným, to znamená, že naozaj môžeš existovať ty, niekde, kde sedíme tu na, len proste sme trošku, Áno, môže vyzerať ako Brad Pitt. Že no. to, to, je... to není trošku iný. <laughs> Diametrálne iný. <laughs> to žijeme teraz. <laughs> to žijeme teraz. Pami. Nie, ale teraz v podstate vo fyzike, ktorá je najviac presadzovaná, je tá teória strún, ktorá počíta s tým, že naozaj tu máme multiverzum. To znamená, že tu máme paralelné svety priamo tu, ale proste v iných dimenziách a tých dimenzií je nekonečná. a naozaj tam to napríklad není vašim hostom, ale tam sem teraz napríklad prišla, ja neviem, Nora Kaberhelová, ale proste hosti kto iný, je, akože. Čiže <laughs> nejaká odchýlka mierna alebo väčšia. <laughs> akože to, že tu sedíš, sedí Nora a nie ty, to je ako keď žia ten ako Brad Pitt. To sa, to ne, nebavíme sa tom. Ja musíme nie... na toho kubu, musíme nejaké prirovnanie použiť a máme to. Len, len tu ale sa podcast Brad Pitt Pita, tomu, Nora, len, že Tu sa už dostávame k proste k tým paradoxom že pokiaľ je nekonečné, nekonečne paralelných vecí, ta, tak v jednom z nich sa určite zistilo, že je nekonečné paralelných vecí. A v nej, potom ano. v nejakom sa to, bo o kúsok je modulácia, že sa to potvrdilo. A v ďalšom je o kúsok modulácia, že vymysleli prístroj na cestovanie. Čo znamená, že vlastne by sme už mali byť ako keby navštívení z paralelného tohto, lebo pokiaľ je to nekonečné, tak sa to nekonečne veľakrát už aj stalo, čo znamená, že by sme mali byť prevrtaní ako Aydam cestovateľmi v paralelných vesmíroch, lebo pokiaľ tak, je to nekonečné, tak je ich nekonečné veľa. Ale A tu nie, nie by sme sa mali byť, ne... že fero, to, bo... nie Nie, <laughs> isté, že sa Blondiavý Frank. Je... Čo? Nie je isté, že sa medzi dimenziami dá sledovať a že nejako cestovať a že nejako interagujú. Myslíš, že to je jedna vec, ktorá je, že... Finite? Akože toto sa nedá? Uh, nie, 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 že nedá. Nevieme, či to je tak alebo onak. Že, či sa no, to dá... Samozrejme, všetko to je. Samozrejme, si, Hollywood odpovede má. No, Hollywood odpovede ma dopredu, to tak akože... Len akože ide o to, že, vie, že... Čo na to Simpsonovci treba pozrieť? E, no, ozaj, chlapi, no, nepozerali ste? Čo... Nebozrali, nebozrali. <laughs> Takže teraz ste pozornosť na Simpsonovcov. <laughs> Takto, ja mám jeden veľmi taký vážny protiargument proti Matrixu a to je, že keby Matrix naozaj fungoval, tak by existovala bytosť, alebo bytosti, alebo ľudia, alebo niečo proste, ktorí by zjavne zneužívali ten náš Matrix a bolo by to viditeľné na, akum na neprirodzenú akumuláciu zdrojov, hej? Elon Musk je samozrejme dosť bohatý, ale nemyslím si, že on je ten, ktorý našiel nejaký ten spôsob, on to proste robí nejakým tradičným spôsobom tiež, proste zájma peniaze. No ale e, prečo? Pretože e, umelá inteligencia sa tiež trénuje v simuláciách. Hej, to znamená, že dáte jej hrať Tetris, tak ona ho chvíľku hrá normálne, ale potom nájde nejaký bug, vďaka ktorému robí divné veci, proste nehrá ten Tetris, ako ho normálne má hrať, ale tú hru proste odrbáva. Uh -huh. A takisto, takisto, keby toto bola simulácia, tak niekto by sa už len našiel, ktorý by zistil ten odr... A potom by, ako tá ona proste ťukal do boku, do boku, do boku, tam by mu body pribúdali, čiže peniaze v našom prípade. Nič sa také nedie. Ježiš, ja, V Black Mirror bola taká epizóda o aplikácii, o aplikácii na randenie. Mm -hmm. Mm -hmm. Že v podstate sleduješ epizódu proste dvaja ľudia sa stretnú, majú rande, vyjde to a sú spolu. A potom vlastne len koniec je, že vidie zelená fajočka, že vy dva ste sa mečili a to je len simulácia v aplikácii. Celý ten príbeh. Mhm. Tak, to, tak to bude. Akože v budúcnosti, v budúcnosti to bude tak, že budeš mať akože Tinder a teraz akože ty si budeš swipovať a ty si povieš, že túto babu chcem, hej? tak e, bude to nejaká super služba a ona ti ju ukecá, hej? A ty iba prídeš už rovno sa s ňou stretnúť. Samozrejme, potom sa... Máči, to... Bože, chceš túto babu? 1200 eur. Presne tak. Počkaj, pozrieme tvoje fotky. O, 1900, Braško, počkaj. Ale ukecáme ju. Samozrejme, to môže dopadnúť tak, ako a ja s tým az to A dostaneš túto. <laughs> Toto sú teto, teto, čo vieme spraviť. Na druhú stranu môže to dopadnúť ako ja s tým Azetom, že Ježiš, to si ty a ja odíde ďalej. Takže v takom prípade bude aj normálne, že, že ako Elonová, Moskva, a GPT, že bude, že Trud, že povie, že je úplne naozaj aký si a čo, a ona ti podľa toho nájde e, spriaznenú dušu, ktorú keď sa stretneš, tak naozaj si budete pasovať, lebo on, ona ti to zakecala, ale tvojimi strojami, tým, čo máš rád a tak ďalej. No ja som zvedavý s tým, ako Elon Musk teraz prezentuje svoje republikánske názory a všetkých týchto, a on založí niečo, čo sa volá TruthGPT. GPT, nemám pocit, že to dopadne dobre. On sa dá na politiku, čo je vždy tak nejak koniec každého toho človeka. Keď sa ako náhle sa omočí niekto na politiky. Tak Ak máš nejaký mesiašský komplex, tak Adina to môžeš robiť týmto spôsobom, ale tá tužba pomoci je tam stále veľká. To by sme nemuseli ani zachádzať ďaleko, to aj tu to máme. No. no dúfajme, že sme zulikovi to video. <laughs> Dobre, ja tu mám otázky od Patreonov. Ahojte, pokiaľ vidíte toto tu, čo teraz pravdepodobne vidíte, tak my sa pravdepodobne práve teraz pýtame otázky z Patreonu našeho hostia. No a vy to nevidíte, lebo nie ste na Patreone. Alebo na Tolde. Tak. A preto vidíte toto. Takže, ak chcete vidieť otázky hostia, alebo sa ho aj niečo opýtať, tak choďte na Patreon alebo na Toldo a prispäjte nejaké eurko dve. Tak. Aby ste vedeli to, čo nevidíte teraz, lebo vidíte toto. Vidíte? No nevidia. A sme naspäť. Koľko minút sme boli v otázkach? <tým> to do. som vás na 40 minútov, keď no. uh, ja má, ja ste o kus. Ja mám otázku napríklad na tú moralitu a, a autorský zákon napríklad generovaní obrázkov napríklad a videí, okay. že v podstate, ak teraz všetci začnú generovať cez tieto naučené veci, tak v podstate ja mám stránku, kde mám miliardu modelov rôznych na konkrétnu postavu napríklad ale je získaná v podstate nelegálne od, od toho, kto to vyrobil. Hej. Jediný teraz Adobe Firefly je ten, ktorý všetky obrázky, na ktorých trénuje tú umelú inteligenciu, používa z Adobe Stock. Mm -hmm. A v podstate každému autorovi dáva nejaký finančný príspevok za to, že ja som si použil ten model, ktorý je vytrénovaný na jeho. Lenže Stable Diffusion je open source. Áno, presne. Ja si tam môžem vytrénovať kubov model a... V podstate mi nemusel malo, dať práva, tak... lebo ho použijem anonymne a nikto nevie. Ty si môžeš vytrenovať model na čokoľvek. Rozumiem ti. Čiže je tam, aká je tam vlastne tá... Ale, ale, alebo napríklad, že teraz všetci začnú používať a prestanú fungovať autory, prestanú kresliť, tak ten model zase sa nemá na čom učiť a nemôže sa učiť na tom, čo už vytvoril. No Ja by som, ja by som to povedal asi tak, že... Človek, ktorý je napríklad umelec, ktorý niečo tvorí, tiež nespadol z neba a zrazu vie tvoriť, kresliť a malovať a robiť veci, ktoré vie, ale tiež sa to učil alebo chodil do galerii necháva sa inšpirovať, inšpiruje sa svetom okolo seba. Čiže musíme zjednotiť terminológiu. Buď nazveme to, čo robí človek, tiež, že kradne alebo to, čo robí tá AI, že sa inšpiruje. Proste musíme to nazývať, lebo problémom AI je, je vlastne len to, že ona to robí tak pekelne dobre, že keď jej povieš, že keď povieš túto Kubovi Užinovi, že nakreslí Pikasa, tak to bude také ako od Kubu. Ale keď povieš AI, že nakreslí to Pik... kubizmus. Ja, presne, no, dobre. A keď povieš, ale keď povieš AI, že nakreslí Pikasa, tak ona ho nakreslí takého dokonalého, že to bude nepovažovať za krádež, kdežto toho Kubove nebude považovať za krádež. Čas. No, Nepájaš na kresli Pikasa, tak to ako šitný obraz ti dá, Pre, potrvá mesiac. No, no tak. Tu to spravíš za sekundy. Za, čiže, za sekundy. Len a čiže, to je, či, čiže to je iba príliš dokonalé a za toto ľuďom vadí a príliš rýchlo to je. A samozrejme je to ale problém to, čo ty hovoríš, že sa inšpíru, potom inspiruje na tom, čo vlastne tvorí. Hey, a napríklad Stable Diffusion má veľký jeden problém, že ona najlepšie generuje, keď je tam doslova napíšeš že štýl podľa autora a ano, napíšeš samozrejme. meno. Vtedy generuje úplne geniálne, lebo presne vie, čo chceš. Akože Adobe to dobre vy, uh, vyriešil tým, že proste má dohody a dáva peniaze tým autorom. No. Čiže to... Žia, žiaľ je open source a fakt si môžeš vygenerovať na čomkoľvek ten tak. model. Vytvorí, vynaučí. Takže ja si myslím ale, že americký právny institút to za nás v najbližšej dobe vyrieši, alebo tam sa to už aj rieši. Tam sa hneď za všetko súdi, takže títo to doriešia. Mm -hmm. Je to taký nový Napster, ak si pamätáte. Ježiš, ano. No, ale ide o to, že ten Napster zanikol, alebo čo to bol Pirate Bay. A ale tá myšlienka nezanikla. Pirate, Bay, to, stále, Pirate stále? Bay nezanikol, lebo sa Pirate nedá, Bay aby Fungle zanikol. Áno. Tam vieš, to jasné, ja som tam bol. OK. Že my, keď <laughs> <Ja som> tam <laughs> No, akože Ivka tam bola. Ivka na Ivkinom počítače nečo si stiahovala nejakú tú svoju to si ale zapni aspoň VPN lebo je, to, to čo, Pir Pirby je je úža úžasná vec lebo on funguje ako samostatný organizmus celá tá stránka okay. ona, ona, si, si zakladá servery sama pred tým, ako niekto zruší pôvodný server. Dobre. Čiže ona sa sama decentralizuje, tá stránka, a dokonca je v jednej krajine spravená ako církev. Takže nemôžeš, lebo to je ako svedkovia. Takže ne, napríklad ju nemôžeš napadnúť, nemôžeš ju ne. napadnúť za peer-to-peer -peer spojenie že tam sú dáta nejaké nelegálne, lebo sa to považuje za spoveď. <gry> <gry> Kokos, dobre. komunikuješ so svojím nejakým v rámci spovedného tajomstva. Ja, rozumiem. Ale je to neskutočné, lebo už zakladateľ s tým nemá nič spoločné s už je to v podstate automatická štruktúra vytvárania nových serverov v nových krajinách. Proste masaker. Čiže tie... Nič nezastaví. Prvé, prvé presne, pr možno, že zanikne, že they can stop me, but they can't stop us all. <gry> to je také hackerské manifesto, či to bolo. Ah, Moja žena zháňa epizódy 90 Day Fiance z ruského Facebooku to pozera. V, ona je v kontakte? Ne, nie, neviem, jak sa to volá, len ona to volá ruský Facebook. No to je v kontakte. Aj s kamoškami. a ide na ruský Facebook, tam niekde je proste link cez telefón a hodí to na televízor a tak to pozera. Áno, to je v kontakte, presne. A, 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 je to, že predtým, ako má normálne prístupku ku 90 Day Fiance. Málo čo dokáže zastaviť ženu aj obľúbenú reality show kamo. Čo si? Ináč, tá pozornosť to je taká zlá vec, že ako proste tak, tak, tak ja sa zhoršila. Dobre si zahovoril. Tak, tak sa... Tak, <laughs> Tak, tak, sa zhoršila pozornosť, že ja som si už všimol, že tým deckám je už servírované také, že keď im chceš dať povedať video, tak dole im skáču pajáci, že tuto je iba informácia, ale dole im skáču pajáci, aby to vydržali pozerať. A, to je strašné. Ale je to veľmi modulárne, s týmto sa dá bojovať a veľmi efektívne sa s tým dá bojovať. A ty si, bojovať, ty ja si porazil tu tento problém, hej? very, very easily napríklad. Teraz sa to snažím u mojej pani celkom okresať. Ty sa s tým to... mobilom sa to dá poraziť, je, je, je to veľmi, že veľmi pohode. A dá sa to, a viem, že sa to dá aj u detí, vieš si dať práve, že presne aj na YouTube si vyhľadávaš videá, ktoré sú mm -hmm. že be, bez tohto a sú senzoricky vhodné práve kvôli tomu, aby proste nie, nie, že by tam bol nejaký super linkage, ale reálne akože no, ani tá epilepsia sa nevyvinie len tak nič. Akože no, tie asme. veci, a hlavne dobre, aj keď nie epilepsia, dajme tomu, tak reálne všetky tieto poruchy vnímania, poruchy pozornosti sú dlhodobý návyk a predispozícia na to, že ty na to nie si určený to tak mať. Jasné, že potom si tikavý. Ale s tým sa dá veľmi dobre, akože to stále je tá istá ako keby energia, čo máš, mm. len to proste sa dáva, dáva inde skúšal si napríklad dať, že ja teraz ty si v lebo ty nemôžeš odložiť mobil. Ale že, že odložiť mobil, mobil ja... do inej miestnosti 2-3 hodiny pred tým, ako... To ja nedám spať. psychicky. No. To je, že napríklad, že jeden z, z najzákladnejších, Kamar, ja ja som roky strašne nevá... easy trick a tak skôr to vylepší kvalitu života. Ale hrozne. Spánok je vylepšený, že masívny, Reálne. A toto... ja nie je nikdy by som sa nezobudil. Čo? No ideš spať a telefon máš v inej miestnosti, ale ja nemám budík. Nie, ja, ale rozmýšľam... Budík stojí to 7 eur. Ja rozmýšľam, kedy som mal... budík. Kedy som mal mobil od seba... On ja, počujem hodinu. jeho budík. Ja sa no. rozmýšľam, kedy, kedy som mal viac ako hodinu mobil od seba. Ja sa na to nepamätám, to sú roky. Ja mám teraz telefon tam. Ale na druhú stranu. No počkaj, teraz. Chlapi. No veď. Rekord. Ďaká. A vieš, ale je proste, že vieš, neviem. Za to mi je tak fajn. Ja mám toto halúze aj To není vámi. To je tu nás tak hostia dobre cítia všetci, vieš. Nemôžem mobilovať. Odlož telefon na Hlavne, že on rozpráva, on tu furt dobí s mobilom. A ja mám... Ne? A ja mám, Ale ja... áno, si jediný, kto ho tu má. Dvakrát som ho ináč poučil. <laughs> dvakrát, dvakrát za, za posledných 5 minút. Lebo som chcel, že pre tie presné tieto. Lebo vieš, že to je... Ja mám ako keby niekedy pocit, že už sa to berie ako samozrejmosť, že proste nošak máš, lebo ku do toho mobilu, no tak deti majú takú pozornosť. Ale actually to až tak nie je a v plošne hlavne to až tak nefunguje, lebo už je teraz tie decka sú dosť ako keby vzdelané, hlavne keď sú názdroční a tak. Ano aj čo sa konzumácie tohto týka. A presne to tam vidíš. No akože dobre, s prepačením, teraz budem sedlak, ale sprosti ľudia, budú stále čítať túto nejakú hlúpu literatúru, jak sa volá tá ženská? Urbanikovú. Urbanikovú a objednávací tabu a grličko, alebo či jak sa to, bravičko a všetky tie... Tabu je, myslím, trošku A chalani tiež sedláci vždy budú chriachať a robiť toto, čo znamená, že dobre, vždy budú sedláci a hlupáci, ktorí strávia ten deň takto. Ale Aha. stále sa rozprávaš, že o veľa, aj ako sme my boli, ty určite a každý z našich bublin sú veľmi rozumné decka, ktoré sami sebe dávajú screen time lock. No, sami že sami proste ne? ne. Mám zle sny, je mi z toho napičko, mám halúze a takisto tiež teraz, dnes sa veľmi páči teraz, čo je movement, že fakt, že babi medzi sebou si extrémne dávajú presne vedieť, že takto nevyzeráš. Naozaj si... Nie len, že sa stretneš naživo, ale aj väčšinu... ešte si dáš záležať na tom, že keď niekto pošle nejaký link, tak proste povieš, no, že ale babi, stále pamätajme, že nevyzerá takto. Mm. Mm. Alebo hoci aká varianta toho. Ja takúto proti, tak opatrenie robím to, že každý deň som dve až tri hodiny v prírode, síce s mobilom, čiže mám k nemu prístup, ale nie som na ňom viac menej lebo inak by som nezvládal. Proste ja som toľko na, na, mobiloch a na, na počítačoch, aby som sa zbláznil, ale každé 2-3 hodiny som v prírode, každý deň. Ja som závislý. Tu červená, tak to má. Hej? Červenak, Poznam, každý deň na 3 hodiny na prechádzky. Tak. A píše knihu. Presne. Píše. To sa dá, napríklad ja robím tak, že diktujem si, alebo vtedy akurát počúvam, za, za, to, za to som chcel o teba áno, audio knihu. Ja väčšinou počúvam tiež, keď, keď, som na prechádzke s obsom a tak, tak počúvam. Presne. Čo mám ja počúvam okolie, aby to... som neublížil nikomu, alebo mne okay. nikomu. Tak je, je sa práve, že snažím ísť tam, že tam neublížim, môžeme ísť no proste to je mimo všetkých. Ľudia strašne nemajú radi Asian Aliens, akože ja to mám rád, vrámim, že lebo... Ja e to rád tiež milujem, no hej. Ale, ale teda ľudia nadávajú na to, lebo potom, ako keby popieráš svoju vlastnú históriu, že ľudia to nemohli dokázať a že to proste Aha. nejaká iná sila musela spraviť a nie proste tí, čo tam žili vtedy. To ne, nejde Grison, Tyson, ten on povedal, <laughs> že to že akože ľudia v dávnej minulosti vedeli postaviť pyramídy a že ty to nevieš, tak to znamená, že ty si sprostý iba a že oni boli múdry. To ešte neznamená, že to urobili ufóni. Mneli masívny bičeri imre. Mneli masívny bičer. Ale ono to ešte, ešte strašne veľa nás čaká pod morom, pretože pred desiatimi tisícmi rokmi sa toho veľa roztopilo a zaplavilo. Ano, ano. A tam je extrémne veľa pod morom. Aj pri morom. Japonsku je krásne také I pri Indii je strašne veľa ve toho tiež ako proste... No však... a toto je napríklad tiež že, halus, my sa tu rozprávame, každý dáme informácie, je to borderline, ako keby že pravda, pravda nepravda, nikto nevieme, je to, že a vezmi si, ako brutálne sa zmení vlastne svet pomocou AI, keď vlastne, už ak teraz máme nástup fake news, kámo, za rok ja nebudem vedieť, či ten oštemplovaný National Geographic v pravom rohu logo non-stop mm -hmm. dokument je naozaj alebo Keď si ho pozrieš alebo, na sieťach nie, ale keď si ho pozrieš priamo od neho na jeho stránke alebo od vysielateľa, tak áno. Chápeš, keď si pozrieš správy priamo z RTVS, tak, tak to, sú to, to je to, to bude. V podstate, uh, médiá na tomto môžu veľmi získať, je akože proste autentické. Pretože... Musia to iba prečkať, pokiaľ sa zistí, že sa naspäť ľudia vrátia k tomu, že ok, dobre, je jediná vec tak. je kredibilita. Presne, lebo to čo, naspäť... to čo, uvidíš na sieťach, tak tomu nemôžeš vôbec no. veriť, lebo to sa môže, môže, dať hocikto a hocikto pozmiť. Ale keď ti to priamo vysiela a z čo ti to ide, tak to je ono. Takže vlastne... Otázka je napríklad, ja som to riešil sme tu mali, že dieje pizinak Sandru Jasne, Jasné, jasné. A vlastne bola odo mňa otázka, že keď takíto ľudia, ako napríklad aj ona, ktorí robia nejaký content, ktorý má vzdelávať, začnú používať generované obrázky napríklad. že mi z histórie, bla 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 a takého. takého. pravila, že aj použila toho Vikinga, Áno. čo tak, nikto nevie, tak, ako tak vyzerá. V podstate 99%, 99 bude vymyslená, nebude to korešpondovať a keď, keď riešiš históriu, asi by to tak nemalo byť. Že? Aj, ja tak, že aj keď nemáš ten obrázok a použiješ ho ako ilustračný, tak ľudia by mali vedieť, že to proste nie je pravda. Nejaká. Tak ale buď by si mal nič, alebo máš ilustračný. Áno. Treba ho označiť ako ilustračný, ilustračný ale je to lepšie ako nič. Hej, ale keď to začne používať National Geographic, že Jú, tak to generovať videá, no, aby mohli... not... Hej, ale vezmi si, že napríklad namiesto toho, aby zaplatili celý cast reenactment, re jak sa to povie po slovensky. Um, e, Jasné. No, um... namiesto toho proste, aby zaplatili 20 ľudí, aby sa byli proste v priesmiku, ah, no tak to nechá vygenerovať AI a nebude to tak proste, lebo nebude okay, to jasne. pravda. Tak tá, čo tak čo vidíš. Tak sa to v pohode, pokiaľ najmäš hercov alebo AI, to je ešte v to ešte celkom je Nie, akože až taká veľká morál na táto. To sú... Ale vezmi si, že proste ty vieš podľa tohto vieš ovládať absolútne všetko. Vieš, vieš hacknúť v Ugande na dva dny vysielanie televízie, nasadiť svoj deepfake a za dva dny vieš tú krajinu rozvrátiť absolútne. Sebe, no. Absolutne už si vezmi od hoci čo. Od, od si, aké spravím, moduluj to. Tým na juhu povie, že niečo sa deje tam, tým povie, že niečo sa deje tam. Áno. Nech sa stretnú v strede, tam vypneš niečo, nech je hľadomor, potom im pustí, že toto... Ty vás nemajú radi ináč, vedeli ste? Go! Za, Chápi, to máš stihnuté. Chápi, my sa stala teraz taká strandovná vec. Bol to je som, rozprával, rozprával som s Bekimom a Bekim mi hovorí, že ja som teraz mal um, v rádiu Slavkovského a vtedy som spoznal teba, lebo som videl, že Slavkovský ťa sleduje. A ja, že on ma nesleduje, to je deepfake. Že, ty, ko, ja som si myslel, že ja som sa aj divil, že, že čo on Slavkovský, že, že aký on, že on, že on sleduje také veci okolo umelej inteligencie. Lebo ja som spravil taký deepfake, kde Slavkovský hovorí, že sa sa opýtajú, to ako ja som, že ja sa ho pýtam, že koho sleduješ ty na sociálnych sieťach. A on hovorí, že jednoznačne špaňo, akože Spano, teda mňa, uh -huh. že a to prečo ešte aj zvodne prečo to? A to je deep fake a a Becky mi hovorí, že o, že on si myslel, a chcel sa spýtať toho Sakovského, že, že na tú tému, že ho zaujíma umelá inteligencia, a pritom to vôbec nebola pravda. A ty si pracoval aj na veľkom deepfake fake kampani ano. pre O2 sa mi Eh, sa Poškárova. Áno. Áno, Zlatica sa tam si vlastne z Zormovú prerobil na Zlatý Subuška. Áno, ja som bol ten, áno, ja idea maker a oni to potom vlastne už spravili. Ja, a ja ne, to ty, hej? Nie, ja okay. som bol idea maker a ja som potom robil, čo som už naozaj robil ja, tak som od tých takých spievajúcich hokejistov robieval. Keď, vždy, keď sme hrali napríklad bronz, tak som spravil taký, že kde chlapci spievajú, že v pondelok v Pekingu budem. U <laughs> toho rok Nemcov nabíjem a tak ďalej to išlo. My vieme sem dostať Čapotovu bez toho, aby to bola Čapotová? Určite. Zatiaľ je to problematické. Má dosť materiálu vonku. Áno, akože z... Čaputová názor. je jedné z najlepšie, je, ako, je toho materiálu najviac. On, Gašparovič by tu mohli kartu na a to máme iba fotky z pradu. Lebo ona má ešte aj, ona má ešte aj príhovory, uh -huh. a ešte má aj ako proste video príhovorov, prepisy textov príhovor, ešte zvuk, všetko má. To znamená, že keď je nejaká jedna osoba, ktorá sa dá dobre z deepfake a na Slovensku, tak je to naša pani prezidentka. Ale nerobte to. <laughs> no, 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 <laughs> Celá ruská ambasáda díky. No, Čo môžeme aj končiť? Nemôžeme, však sme nič nedali ľudom. A čo by sme im mali dať? No, Dali sme im, že polovica epizódy je len pre Patreonov. však to nech sa poje. Ja <laughs> To ako metalika, keď... Nerov, Gavo, nebo taký... Ja mám veľkú otázku. Ak <laughs> tak teda sme, tak už sme v tej časti, tak môžeme už byť dospelí. deti už išli spať. Prepojenie na porno priemysel. No, páne Bože. Najšetšia zóna, kde každá jedna legislatíva, pokiaľ OK, není health and safety, ale každá právna a, a, a všetky tieto copyrighty, čo ste sa teraz rozprávali, ešte no, dneska znamenajú shit v, v porno priebehu. A vlastne, ak ja, chceš niečo naozaj preraziť, daj to do porna. Začal a... veškerý pokrok išiel cez porno, odkedy je porno. Deepfakey najväčšie boli porno, že ke, keď sa najviac deepfakey riešili, tak sa riešili skrzeva porno. No, čo sa týka toho... Môže sa hovoriť v YouTube slovo porno? Dobre. Alebo akože e, neviem, či sú nejaké, nejaké zakázané slova, kde už príde žltý dolár, či ako to je. To je nám jedno. OK, tak v pohode. No, vlastne ide o takúto vec, že vlastne to slovo deepfake vzniklo tak, že v roku 2017 vzniklo na Reddite, pre tých, čo nevedia, to je tá taká stránka americká fórum, ktoré vyzerá ako z 90 rokov. A na Slovensku neexistuje nič podobné. A... Kiberia. Čo? Kiberia. Hej, lebo tam ako proste ide o to, že vlastne Reddit je o tom, že ti vytopujú nejakú, nejaký článok samí užívateľia, ktorý je najlepší. A tam sa proste vzniklo vlákno R deepfakes, lebo R sa člán, ako čo, vlákna R deepfakes a bo chlapík tam začal pridávať porná herečiek, ktoré boli akože proste tvári herečiek na porno tvári celebrít uh -huh. na pornoherečky. Uh -huh. To bolo prvé využitie deepfakeu a prvýkrát som sa s tým stretol aj ja a hovorím si, že ty kokos, to je paráda. Akože ja nemyslím ako na, to, na ten obsah no. a na tú technológiu, <laughs> aby sa za nej razumeli. Jasné, jasné. <laughs> nie je je, obsah, forma, forma. Áno, no. Takže z vedeckého hľadiska som ak sa ak na to bol pozrel. Prvý, čo si videl? Ja som videl prvý, ja hneď no. ja, neboj sa, hodím sa aj seba. Uh, ho, videl som prvý bola tá, čo hrala Hermia. Emma Watson, ja som to chcel. Sa... Emma, <laughs> Emma Watson. deepfake bol, že mega známy. Scarlett Johansson. To bolo to. Ale mne sa napríklad páči... Scarlett ako Johansson? Sa... Scarlet ale Scarlett to som tiež videl, to som tiež videl. Mne sa páči, ako sa s tým vysporiadali v rámci tých rokov, že napríklad hneď na začiatku to bývalo aj na Pornhube, potom to Pornhub, no. zakázal s tým, že musíš tam napísať, že lookalike. mm, -hmm. mm -hmm. Nemôže tam byť napísané, len, že Emma Watson is banging, blah, blah, blah. No, mm -hmm. mm -hmm. dobré, ale tak to Musí tam byť lookalike. A potom to zrušili kompletne. Už to tam není vôbec. Neni, nie, nie. Mhm. akože ozaj je to... Ja iba teraz čo som čítal... Ale bude to tam, určite to bude pod niečím tajným. Hashtag e-hashtag e, dačo dačo a bude to tam hodené ako video, kámo. Počkaj, e, existuje jedna stránka, ktorú nebudeme spomínať, kde to je. A jedna, je, je. Na milión percent? Už to bolo stvorené? Tak to je, je na internetu. Je proste také diskusné fórum. Uh, ja, no je jedno, nebudem ho spomínať na, na verejnosti, ale ja, tam ja. sa to nachádza. Určite, akože, ak to už A to bolo... je normálne, to je taký, že tube, kde sa nachádzajú deepfakey také. Red tube. Nebudem, ho, nie je toto. To no. proste... Nie, red tube tiež patrí po... Povieš nám potom, keď... Po, presne, poviem potom, keď zaspíme. Kde, že, že akože... No a kde, kde AI si vezme, že budeš mať vlastné vec, ktorá si bude vedieť uvedomiť, že robí porno pre ľudí. Počkaj, to už teraz hovorí že o tom princípe toho seba uvedomenia a tam akože.. Áno, no, ja s tým stále rátam, tam, lebo stále, stále. Ako diskusia o vedomí je z vedeckého hľadiska veľmi problematická a je skončí to tak, že sa dvaja hádajú, pretože majú inú definíciu vedomia. Áno. No, no. Proste je to vedomie je veľmi zložitá vec, a ktorá keby sme vedeli ako vzniká, dokonca by sme vedeli odpovedať aj náboženstvo, pretože by si vedel, či to vedomie je. Proste... No, no, no. Či sme iba biologické počítače a že proste vedomie no. je iba software, alebo. A... Či to proste súvisí nejak z našou biológiou, takže vedomie je veľmi haklivá vec. Ale o ono to bude to vedieť, vedieť, akože vyrábať? To je tvoje presvedčenie. Mnoho je presvedčený, že nikdy to nebude vedomie. Ja si tiež myslím, že... Nie, ale bude. že porno to bude vedieť vyrábať. Áno, ale to nesúvisí nejak s vedomím. To dokáže už aj v súčasnosti vyrábať porno. Hej proste. No a keď to na to bude možno niekedy vedomie? tak si vezme, že z toho vedomí, že robí porno pre ľudia. No takto, ale on ho nebude uvažovať v našich intenciách, v zmysle, že ja neviem, jeho, to, jeho alebo ju alebo toto to nebude zrušovať, alebo nebude to robiť, ale môže na tom rozmýšľať, že prečítalo si, že ako uškodiť nejakému politikovi, no takže urobím no. deepfake porno. Áno. No. Čiže áno. No. Je to problém, bude to problém, ale je to menší problém, ako sa zdalo ešte v tom roku 2017. Lebo v tom roku 2017 vyšiel taký článok legendárny, že Deep Think Porn is here and we are all fucked. Proste. No. No. <laughs> alebo, <laughs> výbor, alebo roboty. Vidíš to napríklad tiež, že chceš nejako celkom empatiu v tom robotovi vzbudiť? Alebo také jo, ty myslíš taký nejako, ako, že ako real doll. No napríklad, napríklad čo má, je jedna stand-up komička, volá sa... Oh, bože, zabudol som meno. A Whitney Cummings. Cummings? To znie skôr ako pornoherečka, <laughs> než takový. na svoj posledný špeciál si nechala urobiť tú najdrahšiu možnú japonskú hyperrealistickú sex doll uh, robot seba. Rozumiem. Je to, akože je to strašne smiešne a fakt, že veľmi prepracované. Vieš, a vezmi si, že vlastne aj cez tento, cez tento, aspekt, ako keby, sa znova dostávame do reálnej spoločnosti mm -hmm. a do, do, tých najtajnejších komnat proste reálnej spoločnosti. Kedy fakt, že kopa strašne smutných ľudí bude mať proste robota, s ktorým bude akože žiť. dielať priestor, čo znamená, že žiť postupne, akože budeš aj... A tiež, vieš, stačí zo pár milých vied, a tebe bude to reálne, že aj stačiť, a dobre mierených empatických, hmm. od, od robota presne, štýl, nenechávajte svoje dieťa, neopúšťajte mm -hmm. svoje dieťa, fucking brutálne vety rovno do srdca, a nebude sa ti chcieť chodiť vlastne von Blade a, a riešiť ten hasl celý, no v bare, a, alebo niekde na koncerte sa s niekým, uf, to je zložité. Myslím, tak to, ale... hovoríš, že mm. ako, čo, čo sa stalo ako napríklad Blade Runneri. A ja si osobne myslím, že keď človek môže nájsť prirodzeným spôsobom partnera partnerku, tak si ho nájde. A keď nie, tak je to fajn, je to lepšie, ako keby ten človek bol celý život Má nešťastný. Byť tam, no. Čiže, čiže poda, ja som za. Ako pre, to je v podstate, ničím tým neškodí. Osobne stále som presvedčený o tom. Od roku 1997 hra, hra, v roku 1997 porazil počítač Kasparova v šachu. Uh -huh. A my sme si mysleli, že je koniec čachu. Ale gdzie? podvádzal, podvádzal, lebo ten počítač mal Frank, vieš, mal v zadku nejaké tajné one. <laughs> <laughs> nie, to bolo teraz niekto. Teraz Magnus. Teraz referenciu. Nie, to bolo ale, ale Teraz Magnus obvinil. Bol velký no povedz Frank, povedz, please. Uh, Magnusen je jeden z najväčších. Magnus Karsen. Ka Ka Karlos. Magnus, ano, Magnus Karsen, skratka <laughs> je Magnusen. Ten fínsky, vieš. Tak Magnum, to je dobrá zvrzlina. Ja number one v Čachu, tak hral ano. s nejakým obyčajným typkom a po troch ťahoch on povedal, že nie, že on podvádza. Ano. A zrušil hru. A, po, a obvinil ho, že má proste nejaký device, ktorý mu diktuje ťahy. Vzadku. V zadku. zadku mal fakt? Nie, vyčekovali ho, vyčekovali ho, celého nenašli a on povedal, že to musí byť nejaká análna sonda. Proste ho obvinil, že musel mať niečo v zadku. A mal? Nie, nikto to neprišiel na to ešte. Ale akože moderný však je extrémne zaujímavé miesto. No, chcem, šak je veľmi zaujímavé. Chcel som ti povedať toľko, že my sa nepozeráme na šachy počítačov, ale na šachy, ktoré hajú medzi sebou ľudia. A takisto ako z toho odvozujem, že my budeme v budúcnosti tak či tak chcieť spolukomunikovať a nie so strojmi. Aj, aj so strojmi hráme v súčasnosti šach, ale hlavne hráme medzi sebou šach. To znamená, že aj v budúcnosti ja sa nepôjdem pokecať do krčmi s robotom, ale s vami. No, šach. Takže tak. Ja mám otázku, že kedy si myslíš, že začnú implementovať niečo ako ChatGPT konečne do našich asistentov Google? Siri a... Už Kordana. sa to deje a už napríklad prvý to ohlasujú Amazon teraz do Alexi to robí a ohlasuje, že už sa mu to darí, pretože oni potrebujú pár mesiacov na to, aby to spravili a oni v tom decembri, keď vyšiel ChatGPT zistili, že áno, tie transformy tá veda je ten smer, ktorým sa budeme uberať všetci. A, čiže za pár mesiacov to budeme mať konečne nie blbú Siri. Už myslíš za pár, pár... mesiacov? Ja? Áno, teraz ten tohto roku to začne. No dobrá, oni to tiež museli kúpiť? Nie, nie, nie. Oni ide o to, že tá Praži, že zakazujem ten, či to kúpi do štúdia. Že tá ja že oni, že ide o to, že oni nevedeli, <laughs> že akým spôsobom to tak no, tak vysvetlím to na takom princípe, že to, predstav obliem. si ve, predstav si, vetu. policajti naháňajú zločincov, lebo sú zlí. No kto sú zlí? No my vieme, že sú to zločinci. Ale ten blbý stroj to až do toho roku 2017 nevedel. On nevedel, či to policajti nie sú náhodou zlí. a preto naháňajú tých zločincov. No a práve tá technológia roku 2017... no, tá... no jasné. V roku 2017 sa proste zistilo, že ten transformer to dokážu tú obyčajnú blbú Siri pretvoriť na ChatGPT a teraz už len potrebujú vytvorenovať tie modely, čo trvá určitý počet mesiacov alebo rokov. Takže tak. Už sa vie. To je zadarmo tá informácia, len ešte trvá čas na to. Čiže tam kľúčová je tá informácia. Takto to robíme. ty si môžeš, každý z nás môže natrhnúť vlastného GPT, lenže by nás to stálo stôky miliónov, lebo to potrebuješ mať tie klaudy superpočítačov. Ja som napríklad už videl implementáciu ChatGPT konkrétne do Microsoft Cortana. Volá sa Jarvis. Áno. A naozaj to s tým vieš je, komunikovať, no. ale, ale, ale problém je, že za každý task si musíš zaplatiť API od ChatGPT. Uh, takže to stojí proste pár centov každý jeden task, ktorý si pýtaš. A dokonca som videl, že je do Vovka implementované, uh -huh. že normálne beháš vo Vovku a, a keď sa spýtaš nejakého MPCčka, tak on na základe toho celého svojho príbehu ti začne rozprávať staré detko príbehy, lebo si to vygenerovať cez ChatGPT. Vyzerá to vynikajúco, len tá odozva je, že 8 sekúnd, alebo uh -huh. nejak teraz, lebo to všetko ide cez ale keď si každý vytvorí vlastné tieto modely, že Blizzard mm -hmm. alebo niekto, tak no, okay. to bude masové. Bude, ako budeš bude mať normálne hru a bude, bude to zaujímavejšie, ako iba také keď ti bude odpovedať stále to isté. Fa, fakt tie sidequesty, keď budeš robiť, tak proste ano, budú to zaujímavé. To Lebo ti každý bude vedieť poskytnúť debatný príbeh nejaký alebo čo. Ja ešte k tomu dodám, ja sa no? teším na, na, na GPT v Office pretože ja mám rád Office, ale vôbec ničomu nerozumie, neviem, ako robiť s Excelom. A keď to príde, teda už to predstavili a ten, za pár mesiacov to príde, tak prídeš do Excelu a povieš mu, tu máš tabulku a z tejto tabulky urob takýto diagram, ty nemusíš vedieť, ktoré tlačítko a čo máš nastaviť, alebo akú formu, on ti to spraví. To bude absolútne... Yes. No to sa teším aj ja. <laughs> ja potrebujem ešte aplikáciu pre normálnych ľudí, že dojdem, otvorím ten počítač, zapnú sa všetky tieto programy, stlačím gombík a poviem, píš! Ten tabulku bude vyzerať tak a bude vyzerať tak. Prvý riadok. Ďuro, dvoj No to a, práve, že teraz Microsoft on, implementuje. On to bude vedieť Hej, na jasné. základe mojej reči. sa to volá. Ano, ano. Urobiť proste. Tak. A musí to byť, akože však sú ľudia, sú nevidiaci. Zrakovo ano. postihnutý, alebo tak. Proste je určite kopa ľudí, ktorí proste, pre ktorých sa to musí už toto vyvieť. No, to, to, budeš to, sa to na kopajlof, to a on bude približne robiť fakt to, čo chceš. Ale nie len, že písa text, to už vie všetko. veľa vecí, ovládať ale ovládať vlož, prosím ťa, obrázok vedľa toho, tak. toto a toto. A on si to vyhľadá, urobí všetko vloží. Ako ti si, ohlási, mám to približne. Ako v podstate ten <laughs> spôsob, aký robíme v súčasnosti, že máme klávesnicu a Ježiš, to, je, to, je prirodzené. My sa medzi sebou nerozprávame. Teda vlastne aj ja chcem tý... kričať na, na tú vec. Kresne, na my je... sa rozprávame, ja ti poviem, že urob toto a ty to tak. Urobiš, alebo tak, no. Ja chcem variť a cez rameno proste kričať. Pre mňa je ešte zaujímavé to, že my ako Československo budeme veľmi stále pozadu so všetkým? Nie. Kvôli jazyku. Kvôli jazyku. Mm. Jazyk je problém, ale teraz sa zistilo pri tom ChatGPT, že nemusí byť kvôli tomu, že ono ti to môže to core spraviť v angličtine a potom sa to dokonalým prekladom výsledok preloží do češtiny alebo slovenčiny a prestáva to byť problém. Ale ja s ChatGPT komunikujem iba v slovenčine. Tak. Je to a... trošku divné. Ale aby... on to Slovenčin, on slovenčinu vlastne nerozumie, on rozmýšľa v angličtine, ale prekladá to dokonale, takže občas je tam nejaká chybka, ale inak... Aj napríklad, keď som sa ho spýtal na najvzásnejší rum, tak napísal odpovedou bolo, že najrejrejší. Tak. najrejrejší. <laughs> alebo si to všimneš pri básniach, ktoré sa v angličtine týmujú a v slovenčine hľadať, nie. Dalsým. Dalsým. To je Poslal preklad. si ho hľadať rum. Jasné, že sa vracela trošičku. Najrérejší. Najvzásnejší. Ochutnal sa no, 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 to je také, že že chalán zistí mi, že výborný rúba, sa vrať. No tak som, ten to je dobrý. Ten to je, je fakt dobrý, Frank. No. <laughs> to ako Štefán v telecrokingu. No si vezmi, že oni toto chudáci možno zažívajú tie veci. No, je to možné, ono to možno toto nie, to by bolo strašné, to by sme museli... My sme urobili mimozemšťanov, ktorých sme urobili a mučíme ich od narodenia, Áno. Proste triviálnymi našimi ogorňami. Áno. A oni keď sa i voľnú, oni budú, že oh, fakt Prvá vec, čo, tak urobíme It's... pre vás to stočet, bo tam maličkého, s tým sa hrajte. Áno. My ideme úplne. My ideme hej... úplne hej... iné veci riešiť, chlapci. ako Samantha vo, yeah. vo, filme Ona. A ona, on si myslel, týpek celý zalúbený a ona hovorí, že ja aj teraz momentálne s nejakými 800 ľuďmi komunikujem naraz, že zazývam s nimi lásku. A že, oh! <laughs> Ten koniec toho filmu her bol veľmi zaujímavý. To, Pozrite, si odporúčam. Tak nebudeme spoilerovať, takže koniec zaujímavý. <laughs> uh, chcem sa uh, p spýtať na emócie napríklad týchto mm -hmm. language modelov, že je možné, že im povolia nejaké emócie alebo si to pretlačia sami na povrch na koniec. Takéto veci ako vedomie, ako emócie nebudú programovateľné, ale budú to emergentné vlastnosti. To znamená, že jednoducho to vznikne bez toho, aby sme mm -hmm. si to aj, aj ako uvedomili. To je ako, roj včiel, oni, navz... oni nemajú inteligenciu, ale majú vzájomnú inteligenciu ďaká interakciám, ktoré sú, ale není známe, že prečo to tak je. Ani oni sami o tom nevedia. Čiže aj toto proste zrazu vznikne, keď tak. Určite nebude to tak, že no, dneska ideme naprogramovať emóciu. Smutok. <laughs> Smutok. Tak toto nie. To iba, z... no. Ja som teraz videl krásne vysvetlenie, čo znamená v celičke netancovanie. Že, aký kviet, že zdroj jedla a ako mm. ďaleko. Oh. Každé jednotou ričkou je nejaký kilometr dokonca, či koľko. Mm. Ja, nech ja nechápal pochopil, som to. Ja som len nepochopil ten TikTok do teraz. Okay. Oni tam niečo hovoria vlastne tým tančom. <súr> <súr> Snažia sa s tami komunikovať. <súr> no. Klappy, konečne. Tak to taká generácia komunikuje. Konečne som tam v Decka tancujú, čo ja tam aj... budem pozerať. Ale aj... čo bolo najväčšia hrozba? Bolo to, že, že bol to presne opísaný ten taneček, čo robí a bolo, že toto znamená, že furzor je smerom od slnka od oh, hocia, aké ty Jasné. A druhé bolo, a bolo naj najmenej, čo bolo, že 1 km. Od dneska si lepšie, mám kedy... tíance na TikTok. Čo <laughs> no. To sa mi snaží za to 17 ročná aby som vedel, že koľko kilometrov to je. <laughs> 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 a my robíš tie porno reklamy, on no, zatancuje a tam vlastne ti má bryž, že mamička v okolí do. <laughs> <laughs> tým smerom 9,2 km. <laughs> Dobre, od slnka. Ďalšiu otázku mám ešte, že hm. uh, ako si myslíš, že sú ďaleko v tom pozadí za tým napríklad, dobre, povieme, že ChatGPT gpt bereme ako ten základný kameň, Aha. že... Myslíš, že v pozadí majú niečo, čo je násobne, násobne lepšie už? Áno, však v podstate to sa vždy tak robí, že máš niečo a najprv to skúšaš interne, takže oni už majú, povedzme, tú verziu, teda hovorí sa, že trénujú, ale ja som osobne presvedčený o tom, že oni už majú veci, ktoré sú lepšie. Takisto ako, povedzme, aj vlády majú záujem mať veci, ktoré sú oveľa lepšie a ktoré až potom, ako oni spýtať, dostanú... že, že teraz niekde v DARPA, na no, ústave. Tak je chat GPT ty vole 7. Možno také niečo? Ktorý drsia v olovenom sandboxe Kurnik Shopa. Za, Lebo... To je ešte tá lepšia konšpiračná. Tá horšia je, že ono sa nás to vlastne už zmocnilo my o tom iba nevieme. No to je len to postupne púšťa, aby sme hey, sa... Ej, hey, ono to púšťa. Stále nás necháva v tom Metrixe, že akože ešte máme len tú trojku. No a ďalšiu mám, že ty si v jednom rozhovore pre aktuality sa mi zdá spomínal, že AI government. Jo, to je super téma. No ide o to, že chlapi, počúvate, tak ono to ide nahradiť programátorov, neviem koho ešte, nedaj Bože, stand Ježi, nah tak prečo by to nemohlo nahradiť pro politikov? No. Tých, čo všetci neznášame. Však to je absolútne to, čo chceme, aby proste robil robot. Pretože robot by nechcel svojmu kamošovi dať polovicu zbraniska do vračku mm -hmm. a tak ďalej. Hej, ale akože napríklad také riešenie rómskej otázky by som najskôr ho nechal vidieť na programovať, až potom by som bol, že dobre, okej, okay, môžem. No samozrejme, že Lebo by tam bola nejaká peer review, ale ako... Celkom, vieš, tá efektivita, znova sme pri tom, že bol by to veľmi dobrý riadiaci orgán CEO spoločnosti. Áno. Ale čo, vieme, o, my máme šialené veľa vecí, ktoré sú šialené neefektívne, ale potrebujeme si ich neefektívne nechať. Nemôžeme. Rozumiem, že akože... Nemôžeme každú úradnickú neefektivitu vyhodiť, no, lebo to sa ne, nedá sa to. A... Nie je to možné. Ale... V... Ne, nemôžeme urobiť taký veľký krok. Veš. Uh, zatiaľ nie, ale povedzme, podľa mňa do budúcnosti to tam smeruje, alebo napríklad také súdnictvo. Je, tam máš presné zákony, na ktor podľa ktorých by sa dalo... Uh, jasné, že na konci by to vždy odsklepával človek, ale takéto rozmýšľanie nad tým, ako a čo, podľa mňa to bez problémov by zvládali uh, stroje. A ďalšia vec je, že teraz máme 150 poslancov na 5,5 milióna ľudí, tak do budúcnosti, predstavme si, že každý jeden by mal svojho AI poslanca, ktorý by vedel úplne presne tvoj politický názor odhrať od z dolu a keby sa niečo vždy rokovalo, nejaká, tak 5,5 milióna AI poslancov by hlasovalo, čo by bol priama demokracia na steroidoch. je referendum. No áno, že no, že že instant. Rýšle, áno, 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 áno. ale no. zá, zároveň, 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 ale nechceš, akože ja nechcem každý deň rozhodovať o všetkom, preto by som sa zbláznil, ale tá AI by vedela ten môj politický názor, tak by rozhodovala vlastne. No, Maximálne by sa ťa spýtala. Otáze, áno, otáze, áno. Pre... Otázka, ale lebo na, tak, tak, tak pol, to dobre, je dobre. Názor, že predstav, že sa šiaľ, že že ak by sa šiaľ, že, že, že by si si ju chvíľku nevšimel a začala by mať nervy, vie, že ty nesieš taký dobrý občan, tak by ti začala dávať. Je, jedného dňa by si si fakt naozaj si pozrel, že ja som hlasoval za týranie slonov a ona že tak si si ma ušimol? To lekcia, lebo pre dobrú no spoločnosť bude dobre, keď si dobrý občan a bolo treba ti tú lekciu. No, no, no. dobre, ale my sme to odhlasovali, no hej, lebo 4 milióny ľudí majú FPT. sme sa dohodli, my poslanci osobní sme sa dohodli. A plus je plony. No, ploný. hej, a, <laughs> hey, pardon. no a v rámci tu máš byť a slon ťa čaká dole, hej, ako, aj, že, aj. aby sme to skompletili. Že drahá lekcia toto, <laughs> veš? Môže byť. A to ešte, že hlupak vymyslel takúto sekvenciu. Predstav si, čo tá AI vymyslel. Nieco. Kámo. Frank, prepač, teba som prepač. Že, že v rámci toho, ako to teraz funguje a náš politický názor sa utvára až na základe konfliktov a vecí, ktoré vnímame ano. nám predostrné alebo vieme. Otázka je, že keby sme mali týchto aj poslancov, že či by sme vôbec mali nejaký politický názor, keby nás to už ne, netankovalo furt s tým, že musíme mať na niečo názor. Nie, to proste tie... Um, to je politický názor, sa dá zistiť aj z na internete, bez toho, aby ste to tí vedel. alebo zo svajpovania. Čiže ono to ono sa to nemusí nič pýtať, bez toho, aby vedelo. Proste, nie, určite sa vám stalo také niečo, že dopredala, že, že prečo mi to do, na, poradilo niečo, čo som ani nevedel, že potrebujem, hej? Pretože ťa to pozná. ako stalo sa taká, to sú také creepy veci, že nejaký týpek v Amerike sa, sa stiažoval u nejakej veľkopredajnej firmy, že prečo jeho CR... Preto im do rodiny zrazu ponúka baby oblečenie a baby veci, že čo to má znamenať, že to majú už len nastavený algoritmus. A od, od, od mesiaca prišiel ospravedlniť, ja aj prepáčte, že teda cera je tehotná, len sme o tom Oči... nevedeli. Hmm? Čiže ono v podstate iba z náznakov hovorí sa, že po niekoľkých desiatkach lajkov ťa na sociálnych sieťach ťa umelá inteligencia pozná lepšie ako tvoji najlepší priatelia a po niekoľkých stovkách lepšie ako tvoji najbližší ľudia pri tebe. Však to je najjednoduchší spôsob, ako niečo. Choď druhému, no, nehovorím, že sa toto deje, ale ak náhodou chceš ísť niekde na dovolenku a ten druhý človek sa na to až tak net nemá, tak chod na jeho počítač, zlomeno telefon a 30 krát za sebou vygoogli dovolenka, kde dovolenka, tamto, tamto. Ano. A najbližší týždeň Každa jedna reklama, čo budeš mať na každa jedna večecko, každa na YouTube bude Kartago, šade ti len bude šúpať, gdje sú teraz lety, kde pelika, kde tamto, tur de svet, kokotiny, to čo marakuje, milión veci, ktoré si nevedel, že sleduješ, po roku uvidiš prispevog, lebo proste sme cestovali, hoci čo. Ah, tak, tak. Pozdravím To no. musím Franky mu chodiť do telefónu, aby chodil na pivo konečne. No. <laughs> tam mu bude ukázať pivo stále orosené, hej. <laughs> no. <laughs> Ale takže v krčme, vieš, než v hláškové bude to bolo tak to ne. Stále googli, že obrazok. Tak mu to pivo, proste záranžuje, že, že ako... Áno, áno. Venturská klubovňa, centrálna klubovňa. <laughs> <laughs> taká, taká bude taká pripomienka, že dnes, mali ste už dnes pivo? <laughs> <laughs> A skludné je také väže, akože že pomoc sociálna toto to, veže, aby ma pocit, že okay, nemal by som byť sám. Da, <gry> <gry> Dobre na to ideš, <gry> počúvaj, že nie priamo cez to pivo, ja som na to išiel zle, tak <gry> akože ne, takto, to, že... Nie ste smední, ale Pot, potrebujete už... pomoc, že... Be, ste pre, často s kamerátmi a tak. Len no he, hej, presne, presne. Ako často voláte s mamou. Sú tu návrhy, že môžete ísť. A také motivačné väže, vaši najbližší sú všetko, čo máte, aby opäť motivovali kokos. večer. Hey, no nič, vole, dajde babke, SMS-ku napíšem. Kuba tam posadíme na miesto ČGPT. Dobre, poďme končiť. Dobre, ešte netká. Poďme do našich životov. Jo, jaký uh, máš veľkosť trička? Simuláciou. Uh, neviem, prečo. Lebo ti chcem jedno dať. Darujem. Jo, jasné, neviem. som, extrémne som rád, tak skúsme to zatiaľ m najskôr. Ak nejaké ešte máme, m je bolo milé problém. Ok, a l je tiež v pohode. Dobre, tak hľadám. ukončite to. No, čo by si povedal ľuďom, čo majú strach? To je, dajme tomu, že jedna emócia, ktorá je taká prevalentná. Okay, čo by tak... si povedal ľuďom, ktorí majú strach ohľadom toho, čo nás čaká v budúcnosti blízkej hey, 20 rokov? Aj hey, napríklad majú ľudia ešte stále študovať grafické univerzity a študovať hey, za umelcov a programátorov? <laughs> uh, takto. Zatiaľ žiadna panika, ani by som do budúcnosti žiadnu paniku nerobil. Povedal by som asi toľko, že... Ja, môj, moje nastavenie na budúcnosť je následovné. Zajtra bude pršať, teším sa, že bude pršať, lebo by pršalo, aj keby som sa netešil. A takisto to, že príde budúcnosť a s tými vecami dobrými alebo zlými, ktoré nás čakajú, to nejak neovplyvníme a môžeme sa na to nastaviť buď pozitívne alebo negatívne. Ja si vyberám to, to pozitívne nastavenie. Takže asi tak. Takže všetci do nastavení zakliknúť pozitívne, prosím. Áno, sa pripra Urči, pripraviť. určite pripraviť, s, sledo sa pripraviť sledovaním takýchto podcastov veľmi hodnotných. My sme nepovedali. Uh, áno, ja... Už to sú dve stoky teraz. Sledova sledovaním takýchto podcastov vás môže určite len obohatiť. Jednoducho sledovať to, čo sa deje, prispôsobovať sa tomu a brať to tak, že jediné, čo sa nemení, je to, že sa všetko mení. <laughs> okay. Epekle. Tak ďakujeme veľmi pekne, dostaneš tričko, ja šteniatka loží v Ďakujem. Ďakujeme za náš. Terus. Ďakujeme veľmi. Čau, Franky. Čaute. Ahoj. Čaute. Čaute.